Bude ma teraz boliť. Tie hnoje pred očami, to už je údel. Je to katastrofa, som ich začal takto vnímať non-stop. Neviem prečo, chcel som rozosnúť ten rébec, ale tie hnoje už... To už bude na veky vyhnojené. Celý život, že do konca života. Bude ma teraz boliť. To by som nemal žiť nejako dlho, popravde. Ťažko povedať, v každom prípade do konca života budem už asi vidieť hnoje. Takže to je tá vec. Given the scarcity of water in their desert environment, smoke baths serve as a practical solution to maintain cleanliness. Smoke. Himba women create a small fire using herbs such as myrrh and sit over the smoke, allowing it to cleanse their bodies. The smoke is believed to remove odors and purify the skin without the need for water. Oh, it's smoking, and oh, okay, you just right under there. I think the whole idea is like, if you're meeting your husband, you want to smell good. Beyond their physical appearance, Himba women are equally known for their warm and hospitable personalities. They are playful and open-hearted, often engaging with visitors in a friendly and inviting manner. Hospitality is a core value in Himba culture, and women play a central role in maintaining this tradition. Their approachable and generous nature towards guests highlights the tribe's deep emphasis on community and strong social bonds, earning them admiration for more than just their looks. She wants her husband to give her goats and sheep and buying for her food and looking after her and her children. What is your wife? My wife? Oh, I don't have a wife yet. I'm still a very young man. Look at me. Marry her. Marry you. But I don't have any goats or sheep. I'm not a great candidate. And I snore. No problem. However, because of the red paste and their unique dressing, it's sometimes difficult for the visitors, especially men, to control themselves. Interestingly, the Himba women adopt the topless dress code, wearing minimal clothing, with their upper bodies often uncovered. This custom is deeply rooted in the tribe's way of life and reflects not only their cultural values, but also the practical realities of their environment and social norms. As for marriage, the practice of polygamy prevails in the Himba tribe and is closely linked to their tradition of wife-sharing, a custom that, while unfamiliar to outsiders, is a natural expression of the tribe's values of hospitality and social cohesion. To truly grasp these customs, it's important to understand how polygamy and wife-sharing function within the Himba's cultural framework and how they reflect the tribe's emphasis on community over individualism. Here's a reminder to please support us so we can make more videos for... Zase, asi kokotiny, vieš, nič nemyslím studeného držgršu. Studeného držgru. Vidíme sa po studenom držgršovi, dobre? Idem ešte poznať ten balkón.
Ja som tam žiadne vajce nenašiel. Ak to nejaké vajce je. Našiel som vajce od šedievky, ale nie od belka. Fucking God. I was like, I was že nakoniec najväčší problém sú hnoje pred očami. Hnoje to úplne lustrujú. Hnoje. Nenašiel som vajce, ale našiel som tam hovno. Bobana som tam našiel.
S tými novými nerozumiem. Čo sa zmenilo? Pochybujem, že je tam viacej tých hnojov. Pochybujem, že sa posunuli tie hnoje. Skôr si myslím, že som ich začal vnímať. Pretože ma oči začali drážiť, začal sústrediť na oči, ale sa mi nechce vedieť tieto hnoje, že by som nevidel inak. To je ťažko rozlúsknuť tú tematiku. $127. Toto, ak sa predá za 50, respektíve keď sa to predá za tých 76, som spokojný. Za 76, čert to zober. A reálne za 70, ak sa predá, som spokojný, za 70. Pod 70 aj nepôjdem, matku sú toho pár drobných, pár šarlatánov. Rozumiem sa. Takže nové pred očami, to extrémne drtia má. Snažím sa vždy povedať, že môžem byť rád, že vidím. Aby som byť rád, že vidím. Ale tie hnoje sú nepríjemné, sú nepríjemné. Sú nepríjemné. To je to tvrdé. V podstate môžem sa pripraviť na tohto píčusa. Pretože vôbec sme všetky paseky, no? Neviem, no tie hnoje, prečo som ich začal vnímať, prečo som ich začal vidieť. Či sa naozaj posunuli nižšie. Pochybujem. Tu by sme to takto zabalili ležerne. Ako lutujem dosť, ako lutujem. Vidím hnoje pred očami a trápim, aj som neodkopol toho za 800. Čo som pičus, som chorý jedinec. Dobre, ty na chvíľku potrebuješ to prestať točiť. Vieš, teraz si stále hovoriť. Aby som rád, že vidím fakt. Vidím. To môžem byť ešte rád, že vidím. A báť sa, že prídu časy, keď si viem hovoriť, že bodaj by som videl ten hnoj, bodaj by som ho videl. A tak je extrémne. You by subscribing to our channel and giving the video a like. We want to build a strong community, and we need your support. Let's continue now. Polygamy is a widespread and accepted practice among the Himba, where men often have multiple wives. This is not simply about personal desire, but serves vital social and economic functions. Wives are typically acquired through arranged marriages, often organized by families to secure economic benefits, firm family alliances, and distribute labor more effectively. In a semi-nomadic lifestyle like the Himbas, where large households must manage cattle herding, household chores, and survival in a harsh desert environment, polygamy serves as a practical solution. Multiple wives help distribute the workload, ensuring that critical tasks such as child rearing, caring for cattle, and maintaining the home are efficiently managed. Prečo tak The veľa? more wives a man has, the more the work is shared, and the stronger his family unit becomes. Moreover,
Polygamy strengthens family alliances and secures wealth within the tribe. Marriages are not just personal unions, but are seen as strategic partnerships between families. These arranged marriages often involve dowries, typically in the form of cattle, the tribe's most valuable resource. Each marriage extends the husband's connections, increasing his influence within the tribe. This system emphasizes the importance of familial bonds, making polygamy an integral part of the Himba's social structure. In a culture where polygamy is accepted, the practice of wife sharing, or okujapisa omuka, is viewed as an extension of these communal values. In this tradition, a Himba man may offer one of his wives to a male guest as a gesture of hospitality, trust, and respect. This act is considered one of the highest forms of generosity and is deeply rooted in the tribe's patriarchal and communal structure. The offering of a wife is not seen as undermining the marital relationship. Rather, it reinforces the tribe's emphasis on community over individualism. In a household where a man has multiple wives, offering one to a guest is seen as a temporary sharing of family resources, and it does not threaten the marital bond. The act symbolizes the trust between the host and the guest, reflecting the tribe's core values of mutual respect and hospitality. However, from an outsider's perspective, wife sharing may seem controversial, especially in terms of personal consent. However, within Himba culture, consent is understood differently. In this context, the wife's compliance with the custom is implied by cultural norms, and the practice is not viewed as a violation of her autonomy. Instead, it is seen as part of the tribe's collective understanding of hospitality and social obligations, where the well-being of the community often takes precedence over individual preferences. Furthermore, the wife is not forced to go with the guest. Rather, she is the one who makes the decision about whether to open herself or not. She spends time with the guest, telling him about the traditions, and if she feels, she spends the night with him. Polygamy plays a crucial role in normalizing the practice of okujepisa omuka. Since men often have multiple wives, the act of offering one to a guest is not considered a violation of exclusivity. It is seen as a social duty, a way to honor and respect visitors. The multiple wives are part of a broader family structure that operates flexibly, allowing such customs to function without disrupting the household's dynamic. Offering a wife is seen as a symbolic gesture of goodwill and respect, deeply aligned with Himba values. Given the polygamous nature of many households, this gesture does not disrupt family life, but rather reinforces social bonds. It also strengthens relationships between different families or social groups, much like how marriages are used to consolidate family wealth and influence. In this way, Okujapisa Omuka serves to build trust and solidify alliances within the community. Beyond its connection to polygamy, the practice of wife sharing is a reflection of the deep trust between men in Himba society. Offering a wife to a guest is not simply about hospitality. It is a sign of the strength of the relationship between the host and guest. It implies that the bond between the two men is so strong that it extends to sharing the most intimate aspects of life. In many cases, Okujepisa Omuka is a reciprocal tradition. If the guest is from the same tribe or an allied group, he may offer similar hospitality when the roles are reversed. This reciprocity builds long-term social bonds and ensures that the relationship is mutually beneficial. The gesture is not a one-time event, but part of a broader cultural exchange that reinforces alliances within the tribe. To outsiders, the practices of polygamy and wife sharing can seem uncomfortable or even controversial, especially in light of modern views on gender equality and personal autonomy. These traditions are deeply rooted in a communal, patriarchal society that differs from contemporary Western ideas of marriage and relationships. However, for the Himba, these customs are central to their identity and way of life. For them, they are not imposed. Rather, they have adopted them, and it's their identity now. This shows us that nothing is right or wrong.
What we have been taught since our childhood becomes right for us. What do you think about the Himba tribe's tradition of offering their wives to guests? Should it be considered an extreme gesture by the tribe to show hospitality? In the comments section right below, let us know if you would like to visit this tribe and whether you will accept having a wife for the night. Would you like us to make more videos? If yes, please support us by subscribing to the Black History Archives and clicking the bell icon. You can check out more videos on our channel too. That make him richest on stuff. Almost beast. What? Wrong sometimes. I would genuinely say no, I'm significantly more confident in who I am and how I see myself. Being able to look at yourself in the mirror and say, yes, I feel like who I see is who I am. Is there any reason why you're not perfecting this To bill? get one of those little clackers. Povedo. Sometimes there was that stigma of the world isn't going to pick you. But the mantra I use for myself every single day is, I pick me. I would genuinely say no, I'm significantly more confident in who I am and how I see myself. Being able to look at yourself in the mirror and say, yes, I feel like who I see is who I am. To get one of those little placards, huh? No. If you want to know more or you need help, please leave links in the comments. So I was born a bit differently. Oh. I was born with 2 vaginas, 2 uteruses, and 2 cervixes. There was no join from my mouth to my stomach, and that instead my food pipe was connected into my air pipe going into my lungs. Just a disaster, to be honest. I've been to the hospital. Čo je circumcised? Pregnant then. Nech to ženy rýchlo dospejú. 10 rokov už môže mať deti. 10 rokov je to žena, to povedať. Joj, vek nič neznamená. Vek je len nepodstatné číslo, ako dlho to žiješ.
Keď bol na mne? Keď bol na mne? Ja by som zrušil tieto veci ako rodné čísla a podobne. Neboli by rodné čísla, keď sa narodil. Ty by si mohol vedieť, keď sa narodil. Bolo by to tajná informácia, ktorú v podstate vieš iba ty. Rodné číslo by nebolo. Bolo by číslo. Bolo by nejaké číslo, ktoré nesúvisí s rokom, lebo... A bolo by to individuálne. Ak si chceš počítať vek, môžeš si počítať vek. Ak chceš hovoriť, koľko máš rokov, môžeš hovoriť, koľko máš rokov. Ale ja by som dal každému tú možnosť, aby sa nedalo zistiť, koľko máš rokov. Aby to nebolo reálne zistiteľné nikde. Lebo... A aby nikto od teba nemohol za žiadnych okolností sa pýtať, koľko máš rokov. Aby to nebola vôbec potrebná informácia, pretože ako som povedal, vek nič neznamená. Vek absolútne nič neurčuje, ale vôbec nič. Vôbec. Vôbec. To je... Vek je ten najnepodstatnejšia časť človeka. Ako dlho to žiješ je absolútne nepodstatné. A reálne by to nemalo nikoho zaujímať. No popravde mňa nezaujíma, koľko má tá žena rokov, popravde. Vôbec. Ako dlho tu žije, to je nepodstatná informácia. Čo ma zaujíma je, či nie je tupá v hlave, či nie je tupá v hlave, či nie je tučná ako delobuch. A to je všetko. Či nie je extrémne zaostala v hlave a či nie je tučná ako delobuch. To je všetko, čo ma zaujíma. To znamená, toto vekové hodnotenie ľudí, lebo ako som to povedal už v minulosti, to je sračka, každý starne inak. To číslo je... To číslo nič nehovorí. Niekto môže mať 15 a je menej sprostý ako niekto, kto má 25 rokov. Niekto môže mať 15 a vyzerá na 20. Niekto môže mať 20 a vyzerá na 15. A teraz na čo tieto číslo vedieť? Aký to má význam? Teba aj tak nezaujíma reálne to číslo, teba nezaujíma, ako dlho ten človek žije. To je nejaké divné pokrytectvo ľudí, lebo teba to reálne nezaujíma. Jediné, prečo to zaujíma je to, lebo ľudia robili zákony, ťa potrestajú, ak šňupeš moc mladú, Ale inak reálne ťa nezaujíma, koľko má rokov. Ako keď vidíš ženu na ulici a rentuje sa, ti vyzerá dobre, je masná. Keby neboli zákony o veku, zaujímalo by ťa, koľko má rokov? Zaujímalo by ťa, ako dlho tu žije? No mňa určite nie. Ako dlho tu žije ma nezaujíma. Skôr ma zaujímalo, koľko pičusov mala, s koľkými pičusmi spala. Ale reálne koľko má rokov ma nezaujíma. To je to úplne jedno, ja ju vidím. To znamená, ak sa mi rentuje, tak mi je úplne jedno, či má 14, 13, 12, 9 alebo 50. Ma nezaujíma. Ak ju raz vidím osobne a rentuje sa mi, tak sa mi rentuje. Lebo ako som povedal, je malá šanca, aby sa mi rentovala niekto, kto má 1 rok, alebo 2 roky, alebo 3 roky, alebo 4 roky, alebo 5, alebo 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 asi tiež, si myslím. A 14 a vyššie to už je jedno. To už sú ženy všetko, ako som povedal. Od momentu, ako mám menštruáciu, lebo ak sa mi rentuje, ako som to povedal, ak sa mi rentuje, tak vyzerá ako žena. To je definícia, čo je pedofil a čo nie je pedofil. Pedofil si vtedy, nie keď chce šúpať nejakú, ktorá má 9 rokov. To nič neznamená. Pedofil si vtedy, keď ťa láka, že vyzerá ako dieťa. To znamená, reálne si pedofil, ak má aj 20 rokov, ale vyzerá na 9, alebo má nejakú poruchu, a teba to vnadí, tak si pedofil. To je pointa. Ak ťa vnadí to, že vyzerá ako batola, takto to povedzme, batola. Ako dieťa. Ty
Tak je úplne jedno, koľko má rokov, môže mať aj 50. Opačný príklad si povedať, to je tá pôrcha, ale. A opačne teraz ako čo? Má 10 rokov, má nejakú pôrchu, že rýchlo starne, hej? V 10 vyzerá na 30, no tak teraz si pedofil, keby si ju šúpal. Toto je ten problém s ľuďmi. Ľudská rasa je extrémne zaostalá a riadia sa tak hlúpými, sprostými, tupými pravidlami, že si pedofil, lebo si šúpal 12-ročnú. Čo to je za kokotinu? Ak tá 12-ročná vyzerá ako žena, vyvinutá je, má prsia, má všetko, tak aký pedofil ako si? Kde? Ako, uvedomuje si, čo znamená pedofil, že šúpeš deti. Ona nie je dieťa. Je úplne jedno, ako dlho to žije. Každý starne inak. A preto je vek absolútne nepodstatné číslo. Ale absolútne. Áno, mohli byť problémy, že školská dochádzka, ako potom takisto to je jedno, lebo keď si zoberieš vysokú školu, ako funguje vysoká škola? Na vysokú školu môžeš ísť, či máš 18 rokov, alebo máš 30. No a takisto by to fungovalo s základnou školou, proste. Hej? Aj s každou školou by to takisto fungovalo. Rodičia majú nejaké dieťa, hej? A keď to dieťa vie hovoriť, ako tak počítať, rodičia vedia, kedy je čas ho dať do školy, kedy je čas ho dať do prvej triedy. Bez ohľadu na to, koľko má rokov, right? Lebo to je podstatná informácia, proste rodičia vedia, kedy prišiel čas dať to dieťa do školy. A ako som povedal, škola by bola dobrovoľná. Nie je zákonom povinná. Aj tak tá škola piču dáva tým ľuďom. Aj tak ste ľudia všetci sprostí ako hnoje. Tá škola vám piču dá. To znamená ako reálne, keby som nechodil do školy, diametrálne iný život by som aj tak nemal. Čo ma škola reálne naučila? Čo som sa naučil v škole? Čo podstatné som sa naučil v škole, čo využívam teraz? Čítať a písať? To by som sa naučil aj tak. To není ťažké. Ako naučiť sa čítať, naučiť sa písať, to ja si nemyslím, že je to ťažké, keď som to zvládol 6-7 ako malý pičus. A nič iné mi nedal. Čo mi dala stredná škola? Ako na to by boli v podstate testy. Na to by boli špecialisti, že rodičia by si povedali, že OK, teraz je čas ísť do školy, to znamená, ideme nejakému špecialistovi, ktorý nám povie, že áno, bolo by povolenie, môže ísť do školy, nemôže ísť do školy, ešte na to nemá, Špecialista by robil test, či to dieťa má na tú prvú triedu, alebo nemá, Takto by to fungovalo. Ale nezáležalo by to od veku. Bolo by to dobrovoľné, rodičia by sa mohli rozhodnúť, tak či chcú alebo nechcú, alebo ich dieťa išlo do základnej školy. A kedy chcú a kedy nechcú, aby išlo, To znamená, rodičia by si povedali, OK, je čas, aby si išiel do školy, ideme k Špakovi, ktorý ti dá potvrdenie, že môžeš ísť do školy, No a keby prešiel, keby dal, tak by išiel do školy, tak by to fungovalo. Ale nie na základe kokotského veku, že máš 6 rokov, alebo 7 rokov, 6 rokov sa chodí do prvej triedy, pokiaľ sa niečo nezmenilo, ako 6-ročný som tam išiel sa srať, To znamená, máš 6 rokov, ideš do školy. To čo je za kokotinu? To čo je za kokotinu podľa veku? Ako som povedal, vek bola tajná informácia, ktorú by si mohol hovoriť a nemusel hovoriť. To znamená, vek by bola absolútne nepodstatná informácia. Nikto by od teba podľa zákona nemohol pýtať vek. Proste ideš na nejaký prijímací pohovor do práce
A ich nemá čo zaujímať, koľko ty máš rokov. Jediné, čo ich zaujíma, či máš na to schopnosti a možnosti robiť tú prácu. To znamená, oni ťa otestujú, oni ti dajú otázky, čo potrebujú od teba, aby si vedel, vyskúšajú ťa a keď to vieš, tak ťa tam zamestnajú, keď to nevieš, že zamestnajú. Ale čo do piču to má spoločné s vekom? Že robiť môže 18 rokov. Čo je to za kokotinu? Alebo keď máš žena 60 rokov, tak už majú problém ťa zamestnať. Alebo podobne, keď si starý, nemôžeme ťa zamestnať. Čo je to za kokotinu? Vek je čisto nezmysel ako vek, počítanie, ako dlho tu žiješ a určovanie pravidiel podľa veku je to najsprostejšie, ten najväčší dôkaz sprostosti ľudskej rasy. Ten najväčší dôkaz sprostosti ľudskej rasy je, že si počítame roky, ako dlho tu žijeme. Lebo to prináša depresiu, kokotiny, sračky iba, hej? A napríklad, ja keby som nevedel, koľko mám rokov, keby som to teraz nevedel, tak by som bol viacej spokojný, keby som nevedel, koľko mám rokov. Lebo teraz mám depresiu, že už som starý, chorý, zdrvený kokot. Keby som nevedel, koľko mám rokov, tak by som minimálne nevedel, že som na 100% starý. Stále by tam bola šanca, že možno nie som taký starý, možno mám 20, možno mám 30, hovorím celý systém, ale to je problém, lebo počíta sa kokocké roky sa počítajú, tak ja by som aj tak približne vedel, koľko mám rokov. Takže stále je to ohovné. Stále je to ohovné, že ty osobne budeš vždy približne vedieť, že ako dlho sa to zasieraš, no bohužiaľ, to sa nedá obísť. Lebo ty vieš, si pamätáš, že OK, v roku 2015 som tu už bol, v roku 2015 som tu bol, je rok 2035, no tak určite mám okolo 30 rokov, minimálne. A už, ako, mal by si tam odchýlku, povedzme 5-10 rokov, v ktorej by si sa mohol hýbať, že presne si to nebol. Do 6 rokov, mal by som odchýlku asi koľko? Asi 6 rokov, 6-7? Možno povedzme okolo 7 rokov odchýlku, dovtedy si nepočítaš vek, dovtedy si malý pičus, Ale vždy by si vedel na tú odchýlku okolo tých 7 rokov povedať, no dobre, ale minimálne by som mal teda tú odchýlku, že? Ľudia strašne sprosté rosú. Ako je strašne depresívne, som sa narodil do takéhoto svinstva chorého. Počítame si, ako dlho tu žijeme, počítame si roky. Pritom každý starne inak. Je úplne jedno, koľko ja tu žijem. Ja reálne môžem byť starý ako Armagedon, ja môžem mať 80 rokov. Ja môžem starnúť extrémne rýchlo, alebo to môže byť opačné. Lebo to je zase o tom istom, že tu ani nezáleží, že ako dlho tu žiješ, koľko máš rokov, to záleží na tom, ako ti pracuje organizmus, aký si zdravý, ako funguješ. To znamená, je úplne jedno, že ja, dajme tomu, nemám príklad 70 rokov, podľa mňa ja sa cítim horšie, ako sa cítia 70-roční. Toto je môj problém, ktorý tu je stále, že to je úplne jedno, že viem, koľko mám rokov. Podľa mňa ja mám v realite 80 rokov už teraz. Ja mám v realite, môj organizmus podľa mňa je starý na úroveň 80 rokov. Alebo 70, alebo 60. To je jedno. To je úplne jedno. Je úplne jedno, takže viem, koľko mám rokov. Ja som oveľa starší. Ja som reálne oveľa starší, podľa mňa. Čo sa týka, lebo tam nezáleží od toho, ako vyzeráš, tam záleží od toho, ako sa cítiš. Či ja sa cítim extrémne na sračku a vidím pred očami hnoj celý život. Ako to, že nevyzerám staro v tvári a takto,
To je nepodstatné. Tak ja som reálne presvedčený, že ja sa cítim horšie ako 60-roční ľudia. To znamená, reálne je úplne jedno, ako vyzeráš. Dôležité je, ako som povedal, ako sa cítiš. To znamená, ty môžeš mať aj 70 rokov a cítiš sa lepšie ako 30 ročný. Ako podľa mňa je to možné. Pretože ja sa cítim katastrofálne. Plus ešte vidím pred očami kokotie hnoje. Ako bonus. V ušiach mi píska. Ako ďalší bonus. Hlavu mám ťažkú, a keby som tam mal kameň vnútri, ak mi tam nádor rástol. Ďalší bonus. Ja neviem, za koľko môže vysoká hladina CO2 vo vzduchu, za koľko môže nedostatok kyslíka, to neviem ako zistiť. Musel by som tu niekoho mať, kto by tu so mnou bol, že ako by sa cítil. Je tu vysoká pravdepodobnosť, že tento vzduch, ktorý tu ja mám a ktorý tu dýcham, by nezvládali ľudia už vôbec. Ani tak by to nezvládali, ako to zvládam ja. Cítili by sa oveľa horšie, ako sa cíti možno ja, to je ďalšia pravdepodobnosť. Ale minimálne ďalší problém, hlavný problém, ktorý tu mám, že vidím hnoje pred očami, ktoré som vidieť nechcel. A nevnímal som ich, dlhé roky som ich nevnímal. A začal som ich non-stop vidieť. Začal som non-stop vidieť tie hnoje pred očami. Takže hovorím, tie veci, to je ako vek, počítanie si rokov a určovanie pravidiel, určovanie zákonov podľa toho, ako dlho žiješ na tomto svete, to je dôkaz ľudskej degenerácie. To je ten najväčší, najjasnejší dôkaz ľudskej degenerácie. Neexistuje väčší dôkaz, že ľudia sa zaostala rasa ako to, že určujeme zákony podľa veku a že si počítame roky, ako dlho tu žijeme. Že si počítame, koľko máme rokov. To je tak primitívne. To je tak primitívne a tak nepodstatné. Pretože to neurčuje o ničom, ako som povedal. Keď niekomu povieš, že máš 18 rokov, tak si mu nepovedal nič. Nič. Len nepodstatnú informáciu, že ako dlho tu žiješ. Ale ten človek nevie. Ani aký si inteligentný. No to je to hlavné. Nevie, aký si inteligentný aj tak. Nevie, či si sprostý, nevie, či nie si sprostý. To najhlavnejšie nevie. Povedal si mu tu najmenej podstatnú informáciu. Ako dlho žiješ na svete kokotov. Najmenej podstatná informácia. Lebo ako som povedal, čo je úplne jedno, koľko mám rokov, ja sa cítim katastrofálne zle. Absolutná sačko. Najväčší problém je, že vidím hnoje pred očami. Neviem, ako je možné, že som ich začal vidieť, tie hnoje. Lebo som ich nevidel. Oni tam boli vždy, oni tam boli. Len som ich nevidel. A toto je to, čo ma škrie. Prečo som ich začal vidieť? Prečo som začal tie hnoje vidieť? Lebo oni neverím tomu, že sú väčšie alebo niečo viacej viditeľné. To znamená, buď horšie vidím, alebo lepšie vidím, preto vnímam tie hnoje. Musí to byť niečo v tomto, lebo neverím, že hnoje sa posunuli nejako a takisto si nemyslím, že ich je viacej.
že vznikli nové hnoje. To si nemyslím. Tiež. Lebo čo sa na to tak pozerám, tak je ich taký istý počet. Ja nezdá sa mi, že by bolo viacej. A nevidím dôvod, prečo by zrazu vzniklo viacej hnojov. Na nič neexistuje dôkaz, to je v prdeli. Pozrite, či existuje nejaký racionálny dôvod, že sa posunuli viacej dole. Že boli vyššie, preto som ich nevidel. O niečo vyššie na vzornom uhli, preto som ich nevidel. To boli vyššie a sa posunuli nižšie. Nevidím dôvod, prečo by sa posúvali. Čo je, kurmanka? Čo je? Čo je? Čo je, Gázel? No pozri, čo robíš! Kurník šopa! Kurník šopa! Čo je? Čo je? Futral. Toľko prachu, čo pustil z toho stromu. To ode jak on, jak pičus. Kurník šopa. Ja to potrebujem rozlúsknuť, prečo vidím tie hnové, prečo ich vidím. A prečo som ich predtým nevidel. Lebo oni tam boli vždy. Odmietam prijať fakt, že ich je viacej, alebo sa posunuli. Lebo ja si tie hnoje pamätám. To sú tie isté hnoje, ktoré mám celý život. Jak je možné, že ich teraz vidím? Kvôli tomu, že ma oči ma dráždia, viacej sa sústredím na zrak, alebo horšie vidím, zhoršilo sa mi videnie kvôli alergii, a tým povedal, že mám horšie videnie, tak som začal ich vnímať, lebo keď horšie vidím, tak hnoj je viacej viditeľný. Niečo z tohto to musí byť. Prišlo to s alergiou, prišlo to s tými sračkami. Alebo myhalnice. Myhalnice sa mi zmenšili. Vypadali mi, alebo čo sa mi stalo s myhalnicami. No predtým som používal myhalnice, ktoré som videl o niečo, tým pádom zakryli hnoj. Hovorím, je to futro ten hnoj, je to futro. Tak môžeš mi rád, že vôbec vidím. Tak môžem byť rád, že vôbec ja nevidím ten hnoj. Aj keď to depresívne pozrieť zostala na ten hnoj. Tak keď máš špinavé okno, aby sme si to vedeli predstaviť, tak keď máš okno, na ktoré náprší a už je tam tá voda a ostavujú tam tie flaky. No tak taký hnoj nech chodí pred očami. Nie celkom pred, ale na vrchu mi chodia také flaky. A je to strašne frustrujúce. Neviem sa s tým nejako
Ale je zaujímavé, že ja to mám celý život. To znamená, že ja to mám celý život. Ja viem, že to mám. Lenže ten rozdiel je v tom, že som sa s tým nejako nezmieril. Rozdiel je v tom, že som to celý život nevidel. Že som to videl naozaj iba z času na čas. Iba keď bolo povedzme veľké slnko, bol som vonku. Aj tak bol ten hnoj ťažko viditeľný. A teraz ten hnoj, neviem čo sa stalo. A vidím ten hnoj non-stop. What? That seems to relate to a lot of people is it's a very intense and intimate form of acceptance, love, and desire. That's how I see it. It is very much about taking him in another way, dominant and submissive at the same time. And it is messy, it is kinky, it is fun. So there's so much that goes into this act that makes it exciting. And of course, it's not for everyone. It's not going to be exciting or loved or desired by everyone, by every woman. That's definitely not the case. And we want to respect that. And we want to understand that everyone has their own things. And that's okay. We never want to push that on our partner just because it's like, oh, this other woman feels this. Don't ever push it. But I do think it's important for men, especially, to realize that if you want something that comes across degrading, don't assume that women won't want that just because it's degrading as an act. Because when you're in a sexual environment, things change. Our disgust response goes down. We open up to different things and see those things as a form of intimacy and connection. And it varies from person to person. So when you get clear with your partner around the ways that they enjoy opening up, and the more safety and the more trust and the more love you build, usually from there is where more of this kinky type of behavior will show up. Because it's like, oh, okay, what can we do that's fun? Or what am I suddenly craving from you because I feel so close to you and I want you so bad and I want more of you? That's when this stuff kind of comes up in conversation. But I think a lot of you guys just want the kinky stuff before you even are keeping up with the daily non-sexual intimacy acts. And that's something I see time and time again. Like, if you want to get to the kinky stuff with your partner, and swallowing's, I wouldn't even say is that kinky necessarily, but it's definitely something that many women do not do, or they need a lot of trust and connection to do. So I want you to keep in mind what builds that connection to get to that place, and to get to more blowjobs, and to get to more your woman like really wanting you and craving you, is creating that sense of safety through the non-sexual consistent communication and that non-sexual touch that is consistent. Because when she feels safe being near you, being held by you, being very close to you and bonded to you in a way that doesn't always tie to an outcome of sex, then she can trust, hey, I can be in your presence, I can be very close to you, but also not feel any sort of pressure. And when she has that ability, then you create this connection of touch and warmth and safety and trust. And that's when she's more willing to open up and to crave you in the next level. But this is important for both of you. This idea of non-sexual intimacy isn't just for the woman, it's for you guys too. It's for you to understand that you don't need sex itself, penetration, to connect with your partner. That is not true. You need to form a connection outside of sex, and that's when the sex becomes so much more pleasurable and natural and fun and experimental once you're in the bedroom. So don't lose hope. Don't have this idea that it's like, oh, she said she'll never do this, she never will. It's completely off the table, because
couples do change over time. Partners change, their desires change, things shift. You can make a massive shift, and I've seen this in my clients where their wives who said they would never do something end up doing that thing in a couple months because of the communication changes, because of the intimacy and the bonding that changes in the more day-to-day interactions. So I really want you to think like you're not having sex a lot more than you are having sex. So pay attention to the intimacy you're building during that massive amount of time you have on a daily basis that you're not having sex, because the more you focus on what you're doing during that time is going to lead to the type of sex you want to have. Don't give up on your kinky dreams. Don't give up on your wife opening up to an idea where maybe now she said never. Because I've said that before too. I've said, oh, never would I do this thing. And now I'm doing that thing all the time and I love it. So it's never completely off the table, but you do have to work together to create an intimacy and a bond that is consistent enough to open up, to have these conversations and to open up this ability for you to desire each other in a deeper way. If you want help with this type of communication, this consistent non-sexual intimacy, reach out to me for coaching. And I encourage you to have some urgency, whether it's working with me or someone else. Take care of whatever problem you're struggling with. Don't continue to struggle and lose hope and feel like a victim of like, I'll never get this, it's hopeless. Don't think like that, because if you do, then that's your situation. So I want you to feel like there is hope, because there is. Things can change, and they change the fastest when you reach out and get the support you need. So that's it for this video. I will see you in the next one. Do you want to give your woman really good head? Listen in. Hey guys, I'm Stephanie Ganowski, sexologist and sex coach for men. If you're new to my channel, welcome, and if you've been subscribed, welcome back. So when it comes down to going down on a woman, there are a few things you want to keep in mind. I personally believe these 5 are the most important, so check them out. So number 1, don't go straight down and just get right to it until she's warmed up, until you know. Lejenova nestihla utiecť. Milanu Hrík jej to povedal priamo do očí. Šefčovič len mlčal. Európsky parlament zažil moment, na ktorý budeme ešte dlho spomínať. Milan Uhrík, slovenský europoslanec a líder hnutia Republika, sa postavil priamo pred Uršulu von der Leyenovú a bez servítky jej povedal, čo si myslí o stave Európskej únie. Kritizoval ju za dvojaký meter, za zlyhanie počas migračnej krízy, aj za to, že pod jej vedením sa únia stáva čoraz menej demokratickou. Uhrík povedal jasne: vy nemáte mandát rozhodovať o budúcnosti Európy. Ľudia si vás nevolili. Zodpovedáte sa korporáciám, nie občanom. A čo urobila Uršula? Nestihla ujsť, musela si to vypočuť. Vedľa nej sedel Maroš Šefčovič, slovenský zástupca v Eurokomisii. Ten však namiesto podpory svojho krajana len mlčal. Mlčal a pozeral do stola. Žiadna odvaha, žiadna podpora, len lojalita k systému, ktorý ho živí. Je to smutný obraz, keď skutočný Slovák hájí pravdu a národné záujmy, zatiaľ čo eurokomisár zo Slovenska cúva a radšej mlčí. Toto video musí vidieť každý, komu záleží na suverénnom Slovensku a Európe postavenej na pravde a spravodlivosti. Dajte like, zdieľajte a napíšte do komentára, čo si myslíte o vystúpení Milana Uhríka. Pani Leyenová, vy Európsku úniu zničíte a ja som presvedčený, že Európska únia čoskoro skolabuje, pretože robíte všetko preto, aby sa tak stalo. Uvedomte si prosím vás trošičku, že čo vlastne od Slovenska a Maďarska žiadate. Phase out imports of Russian gas and oil by the end of 2027. It is time to turn off the tap and end the era of fossil fuels in Europe for good. Prídete a poviete, aby sme schválili 18. balík protiruských sankcií a definitívne sa odstrihli od tej zlej ruskej ropy a zlého ruského plynu. Ale tieto uhlovodíky sú totálne dôležité, životne dôležité pre slovenský priemysel a hospodárstvo. Bez toho by náš priemysel
buď nefungoval, alebo nebol konkurencieschopný. Pán Šefčovič, a vy tu sedíte a vy to viete a ja vás vyzývam, aby ste sa Slovenska v tejto veci trošku viacej zastali. Potom prídu spojenci zo západu a povedia nám, že musíme dať 5% HDP na zbrane a na stavbu ciest, po ktorých pôjdu tanky zo západu na východ, ako povedal pán Zdechovský. Některé závazky třeba na to, aby jsme vytvořili infrastrukturu, po které ty tanky můžou přejet, protože jinak třeba nepřesunete tu techniku z západu na východ. No nie, ďakujeme, stačilo, proste toto nechceme. A ja sa čudujem slovenskému premiérovi, prečo nezablokoval tie protiruské sankcie definitívne, lebo my by sme to už dávno spravili. A nečudujem sa Slovákom, ktorí začínajú volať po neutralite, lebo takúto budúcnosť väčšina z tých tzv. Novinárov dnes slovo objektivita nedokáže ani len vysloviť. Ja si normálne myslím, že im podľa mňa pritom naskočí tá modrá obrazovka, ako keď skolabuje Windows. Pretože pozrime sa na fakty, milí kolegovia. Na Slovensku podľa prieskumov nedôveruje mainstreamovým médiám až 3/4 občanov, až 3/4 ľudí im jednoducho neveria. A nie preto, že by novinári neboli slobodní alebo nemali dostatočnú ochranu. Je to preto, lebo sú arogantní a klamú. Klamali o Iraku, klamali o covide, klamú o vojne, klamú o imigrantoch, klamú o vlastencoch, klamú o všetkom. A to je dôvod, prečo im ľudia neveria. Mnohé z týchto mainstreamových médií vystupujú doslova ako tlačové orgány progresívcov alebo tlačové orgány Bruselu a už sa ani nesnažia vyzerať objektívne. A preto dnes už nikto normálny mainstreamovým médiám neverí a ľudia hľadajú pravdu na internete, ktorý je ešte ako tak slobodný. Sie diskreditieren hier Medienschaffende, Journalisten als Lügner. Belegen, wieso behaupten Sie, dass Medienschaffende von Mainstream-Medien Lügner sind? Ich finde, das ist ein unhaltbarer Vorwurf hier in diesem Haus und dieses Hauses nicht würdig. Milá kolegyňa, väčšina z mainstreamových novinárov naozaj nepíšu objektívne a to netvrdím ja. To tvrdia občania, obyvatelia, ktorí týmto médiám nedôverujú, pretože vidia jasný rozpor medzi tým, čo čítajú v médiách a medzi tým, čo vidia na ulici. A týka sa to či už je to vojnovej politiky, zelenej politiky, dúhovej politiky, imigračnej politiky Európskej únie. Ľudia vidia, že tá realita je úplne iná, ako píšu novinári a preto im nevedia a nepomôže tomu ani akt o digitálnych službách. Je to chyba novinárov, ktorí sa jednoducho sprenevelili svojmu. Chlapi na Slovensku ma požiadali, aby som vám do Bruselu odkázal, že už majú plné zuby Grétky Thunbergovej a jej detinských nápadov, že už majú plné zuby európskeho Green Dealu a vašich príkazov a zákazov. A áno, priznám sa, že aj ja patrím k normálnym chlapom, ktorí majú radi normálne autá, ktorí majú radi vôňu benzínu, zvuk silných motorov, traktorov, športových aut a symbol slobody, ktorú reprezentujú. A viete, čo mi vadí najviac? To pokrytectvo, ktoré tu často predvádzate, keď rozprávate aj teraz o potrebe hromadnej verejnej dopravy, alebo o tom, že treba ľuďom zakázať slobodu výberu auta, ktoré im najviac vyhovuje. Pričom samotná predsednička Európskej komisie Leyenová si zoberie na 40-kilometrovú vzdialenosť súkromné lietadlo. A to je podľa vás teda v poriadku. Áno, aj my podporujeme verejnú dopravu. Nie sme proti elektromobilite, ale tá sloboda individuálnej dopravy a sloboda voľby auta, ktoré človeku najviac vyhovuje, musí byť zachovaná. A preto, keď budeme pri moci, určite zrušíme ten zákaz spaľovacích motorov, ktorý Eurokomisia stále pretláča. Pani eurokomisárka Kallas, všetci vieme, že ste známa svojou fanatickou protiruskou nenávisťou, ale aj tak sa čudujem, že máte odvahu prísť sem a pýtať od občanov prakticky zdvojnásobenie výdavkov na obranu, na zbranie, na rakety, na samopaly. V čase, keď Európsku úniu predbiehajú štáty BRICSu v hospodárskom raste prakticky všade vo svete, v čase, keď európski občania musia čeliť rekordnej konsolidácii a zdražovaniu, tak vy prídete s geniálnym nápadom, aby sme dali dvakrát toľko peňazí na zbrane. A vyžmýchali ľudí, čo sa ešte dá. No, s týmto rozhodne súhlasím, samozrejme nemôžeme. It's no longer about if, but precisely how fast we can increase defense expenditures to sufficient level. Russia plans to test NATO and the EU in just a few years, if you didn't hear. Mňa by zaujímalo, a povedzte to nahlas, že proti komu majú byť všetky tie zbranie namierené. To treba nahlas ľuďom povedať. Povedzte mi nahlas,
kto má s všetkými tými zbraniami ísť bojovať, lebo vaši synovia, priatelia, to nebudú. Vy by ste si prvý vybavovali pre nich výnimky. A povedzte mi nahlas, kto všetky tie zbrojné výdavky zaplatí. Takže z týchto dôvodov my samozrejme, že nemôžeme podporiť navýšenie výdavkov na zbrojenie, keď to má ísť na úkor životnej úrovne. Po urážkach a arogancii, akú predviedol na Slovensku europoslanec Zdechovský v rámci svojej tzv. Monitorovacej misie, stratila Európska únia akékoľvek morálne právo niekoho poučovať, ako má žiť. A to isté platí aj o právnom štáte a transparentnosti, pretože ako môže Európska komisia niekoho poučovať o nejakej transparentnosti, keď samotná predsedníčka Európskej komisie Lénová nakupovala vakcíny za 30 miliard eur cez SMS-ky a nikomu to nevadí. Nikomu to nevadí. Doteraz sa aj nič nestalo. Prosím vás, to isté platí aj o súčasnej kauze, kedy sa Európska komisia pripravuje prehlasovať Slovensko a Maďarsko v otázke dodávok ruského plynu. A jednoducho, ak sa Slovensko a Maďarsko nechce odstrihnúť od životne dôležitých pre náš priemysel dodávok ruského plynu, tak Európska komisia povedala, že nás nechá prehlasovať kvalifikovanou väčšinou. A ja sa pýtam, toto je tá demokracia? Toto je tá Európska únia, ktorú ste nám sľubovali a do ktorej sme my vstupovali? Ja si myslím, že rozhodne nie. A prvé miesto, kde by sa malo začať s upratovaním a dohliadaním a dodržiavaním právneho štátu, by malo byť práve Brusel. Naozaj si myslíte, že to ľudia ešte zvládnu? Konsolidácia, strážovanie, inflácia a teraz žiadate ešte od nich aj nové európske dane. Žijete vy aspoň trošku, pán Hojsík napríklad, v kontakte s realitou, keď máte tú drzosť žiadať od občanov pre Brusel ešte nové dane? A povedzte mi na čo? Na viacej zbraní? Na imigrantov? Na vysoké platy pre eurokomisárov? Na veci, ktoré doteraz zlyhávali? Ja si myslím, že toto rozhodne nie sú priority. A dokonca máte tú drzosť v tom návrhu rozpočtu žiadať ešte vytvorenie novej verejnej správy Európskej únie s viac zamestnancami a vyšším rozpočtom, čiže ešte viac úradníkov s ešte vyššími platmi. Kde sú byty pre mladých, kde je podpora tradičnej rodiny, kde je vyrovnávanie životnej úrovne medzi našimi krajinami a Západom? Nikde. Za Slovákov hovorím, že my nechceme platiť nové a vyššie dane pre Ursulu von der Leyenovú. My chceme vyrovnanie životnej úrovne našich krajín so Západom, pretože ceny západnej... Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom. Stále to isté, nové trepete. Kto je Daniel Colby?
It's against anyone. It doesn't matter if you come from a great family or if you come from a not so great background. I struggled my entire childhood with weight, and I never felt attractive or worthy of male attention. And suddenly, my first year of college, I start losing all this weight from making small changes. And by the time I graduated, I was ready to make a bigger difference. I felt extremely self-conscious about my breasts because that was the first thing to go when I lost all the weight. I lost about 50 pounds. I don't know how many kilos that is, or stones. Well, it's a considerable amount of weight. Yeah, It changed your body, yeah. changed you physically. Completely. So my biggest insecurity was my breasts. So I wanted to more or less go back to what they normally were. And once I did that, I started garnering all of this attention from men, and I was never used to it. And I felt like unless I held on to it and kind of did what was asked of me or what was expected of me, it would go away. And after feeling what it was like, that validation and, you know, the compliments for the first time, I did not want that to go away. You were spotted, I think, on the street. I mean, there you were a young graduate wanting to sort of find a job, and you were spotted on the street by a guy who said, I can work with you, and clearly he opened up and said, it's the porn business. What was it in you that far from running away, was drawn into it? It wasn't, that's not how it was. It wasn't just, hey, do you want to come do porn? It was more so, oh, you're beautiful. Like, would you like to do some modeling? Oh, you know, you have a great body. Like, I think you'd be great in nude modeling, things like that. And after I came and toured the studio, you know, it was very respectable. It was a gorgeous location. It was in Miami, in Doral, Florida. It was clean. Everyone who worked there was nice. All of their cubicles were decorated with family photos. Like, it was nothing dodgy or that made me uncomfortable. And after the first time I went in wasn't the first time I filmed a porn movie. It was the second time. The first time was more so, do you want to do this? Like, sign the paperwork, et cetera, et cetera. These guys, they just saw you, frankly, as a money machine. Absolutely. But you still had no advisors, you had no lawyer, you had no nothing. So What 21-year-old has a lawyer on retainer? I'm just trying to get my head around how stressful this must have been, and whether even now, because you sit here so poised, and obviously a lot of time has passed and you've moved on, but do you think there is some sort of post-traumatic stress that is in you from this experience? Yes, and I think it kicks in mostly when I go out in public, because the stares I get, I feel like people can see through my clothes, and it brings me deep shame. It makes me feel like I lost all right to my privacy, which I did, because I'm one Google search away. Yeah. And those images you cannot expunge. You have no right, even though it is deeply personal to you, you have no right to remove them from anybody's view around the world. Yeah. It is very hard. And I'm just thinking, this story is your story, but frankly, it's also the story of other porn actors and actresses. I honestly started seeing that recently after the interview came out, and people started reaching out, and all of the emails my manager checks them. And when he gets stuff like that, he filters them and sends them to me. And reading the words of some of these girls who have been sex trafficked and forced into porn, and all of these stories of girls whose lives have been ruined by it, and by men who have taken advantage of them, and by contracts that they didn't even understand the jargon of, it makes me feel like, okay, maybe it was good that I started talking, and that I posted this interview, and that I'm speaking out now, because other people feel the same way. And even if they don't relate on as deep a level as, you know, doing porn, they can relate on the level of being insecure and being pressured into doing something they didn't want to do. You were wearing the Islamic headscarf, often known as hijab, and of course then it developed into a sort of a sex scene. You must have known how provocative that was. I verbatim told them, you guys are going to get me killed. And they said? They just laughed.
Why didn't you then say, I'm not doing it? Intimidation. I was scared. But I knew that if I said no, it would, you know, they're not going to force you to do it. That's, at that point, that's rape. No one's going to force you to have sex. But I was still scared. I mean, have you ever felt scared not scared, but nervous to speak up and say something at a restaurant when your food's not right and the waiter comes by and says, how is everything? I was intimidated. I was nervous. we interview a lot of people, and many of them are middle-aged or older. It's great to have somebody in the studio who's only 26 years old. There is a school of thought which says that our culture as a whole, I'm not just talking about the United States or the UK, but in many, many countries, is being pornified. And that young people in particular are so exposed to pornography, so young in their lives, that it's materially changing the way males and females relate to each other, the way they think about relationships in a potentially very corrosive, damaging way. What's your take on that? Of course it affects relationships. And porn addiction is very prevalent in America, and I'm sure here too. The things that men see in videos, they expect from the women in their lives, and that's just not reality. No one is going to be that perfect. No one is going to do those acts on a Wednesday night with the person they love. Oh. Dala nám pred Brusel vyjadriť takto. Reprezentant Slovenskej republiky ako eurokomisár a počúvate pani Leyenovú, ako sa stavia otvorene k podpore tých najhorších politík, ktoré Slovenskú republiku ťažkým spôsobom poškodia. K migračnej politike, k dúhovej politike, k zelenej politike, ku Green Dealu, ale taktiež k úplnému zákazu fosílnych palív, o ktorom tu otvorene hovorila, a dokonca o totálnom odstrihnutí sa od dovozu palív z Ruska. Phase out imports of Russian gas and oil by the end of 2027. It is time to turn off the tap and end the era of fossil fuels in Europe for good. Vy viete veľmi dobre, že aj vaša materská strana, aj premiér Slovenskej republiky na Slovensku tieto veci otvorene kritizujú. Vy tu pritakávate a schvaľujete politiku, ktorá ťažko poškodí slovenský priemysel a obyvateľov Slovenskej republiky. Tak čo si z toho občania Slovenskej republiky majú vybrať? Ktorej strane majú veriť? Ako majú ďalej znášať túto dvojtvárnosť? Naozaj sa mi nepáči, keď tu sedíte a doslova len za tú pozíciu a možno za výhody, ktoré poskytuje, zapredávate vlastný štát. Absolútne s tým nesúhlasím a vždy budem takéto správanie považovať za zavrhnutia hodné. V Európskej komisii sa nevyhnutne potrebuje. All right, your next witness. I don't know where to start yet. But almost got it. Perfect spot. Okay, could you please state your full name? Yeah, I am Jason Momoa. Mr. Momoa. So how do you know Amber? We work together on Aquaman. So you work together as actors, right? No, as janitors. Mr. Momoa, you have to take this serious. He's not a janitor, he's actually Aquaman. Would you say you felt safe around Amber on the set? Sure, I guess. So there was not even one incident? Well, I wouldn't say that. Why? What happened? Well, Amber and I were in the pool recording the scene. It was just the two of us. And she pointed at the water and said, look at that beautiful brown fish. So what seems to be the issue? I'm not following. That
was brown fish. I don't understand. What was it? Well, it was, shall I say, Amber's turn. Oh, Mr. Momoa, how do you even know what that was? Did you even take a picture of Amber's turd? No, I didn't. So do you have any evidence? Oh, man. Tieto spančované videá, to... No, čo sme chceli potom toto povedať? At your service, sir. No, to chcelo iba meso. May I be of assistance? Serve and protect. At your service, sir. Musím pozrieť toho Gargamela. Nejaký tichý ten fiškal. Nejaký tichý ten fiškal, potom ako tu robil z seba grazla na prašiu. Asi relaxuje ten fiškal. Asi relaxuje. Vyzerá ako relaxačný artikel. We could make great use of your talents. Aye, that I do. I'm in dire need of it. The art of fishing is one that is long lost, but greatly needed now more than ever. I need you to go fishing for me. You can keep whatever you catch. Your actions carry quite a bit of weight out here. I'm hoping that when others see you out there fighting the waves, they'll join in and help preserve this ancient art. Ideme na to. After ye best the beasts of the deep, be sure to mark your catches in my fishing ledger. Watch yourself out there. I have some work for you, if you have the time. Aren't ye supposed to be fishing? Yeah. Yeah. I'm supposed to fish like a fucking bitch.
Like a fucking bitch, man. Hoďme jednu grillovanú rybu.
Annie Knight seems to be trying to match their numbers. If you don't know, Annie Knight is a 28-year-old Australian model and OnlyFans creator who gained global recognition for her bold and record-breaking stunts in the adult entertainment industry. She is widely known as Australia's most sexually active woman, a title she embraces. Annie has tagged herself as Australia's most sexually active woman. In 2023, Annie set a goal to sleep with 365 people, effectively aiming for one new partner every day throughout the year. Then, in 2024, she leveled up her ambition and challenged herself to sleep with 600 people over the course of the year. But this year, she set her sights higher, this time aiming to have encounters with 1,000 men. And it seems that she already met that goal, thanks in part to one day in particular. And how did she do that? Just a casual collaboration with 583 men in a day. That's right. On May 18th, Annie Knight originally aimed to conquer 200 men in a single day in an effort to knock out some numbers for her 2025 goal, as well as gain content for her socials. But as the word spread about her ambitious challenge, her large following on platforms like Instagram and OnlyFans seemed to take up the call. Everyone knows I'm getting railed by 1,000 guys this year, but I want to get railed by as many guys in one day as absolutely possible. I'm a small girl with big dreams, and I want you to help me fulfill them. I booked a venue, everything's locked in. It's the 18th of May in Gold Coast. So if you can be in Gold Coast on the 18th of May, make sure to apply because you can finally have your shot with me. I cannot wait to see you there. She openly promoted the event, sharing details and behind-the-scenes content, which generated massive interest. Like moving up. Her initial hopes for a meager 200 were drastically surpassed when the day of the event came around and a staggering 2,000 men had registered to participate. Not all who registered actually showed up, and of those who did, some reports say 600. She decided to call it a day after going for a marathon of 6 hours and 583 men. But don't worry, she says it was empowering. I just got railed by 583 guys in 6 hours. I was going for 200, so I was beyond shocked when that many guys rocked up. There's actually people still arriving as I was leaving, but I had to get home to my dog. But that was just the best day ever. That's gotta be a world record. If that's not a world record, I'm even more disturbed. And people definitely had thoughts on her decision to engage in this activity for business purposes. This is the saddest thing I've ever seen. Society is cooked. There's nothing about throwing away your self-worth and moral values. What a broken generation. Damn. Can we stop normalizing this? This woman needs help. Some people will do anything except go to therapy to deal with their childhood trauma. But aside from the comments, how did she manage to accommodate that many men in such a short period of time anyway? Apparently it started with 20 at a time, then dropped to 5, then 2, and by hour 6, it was just one-on-one because, you know, self-care. This makes my head hurt. I support sex work, but this is next level. Like, what? 583 in 6 hours. How is it even physically possible? All participants were required to wear branded condoms and pink balaclavas to maintain anonymity for the use of the content on her social media and business pages. But precautions aside, what larger implications do these types of challenges have on the wider public? Commenters on her social media posts on the event had some thoughts. I hope my daughters never find your page. The problem is that so many young women and men see this type of thing on social media and think it's an easy way to make money. These women also recruit girls just as they turn 18 to work on OnlyFans. Some will make money, but most of them just end up broke with mental health issues. My heart goes out to all the underage and young girls watching this on their feeds. Keby boli normálne bez kondomov, tak potom by to bolo niečo takto. Because of this type of content. It's not glamorous at all. What a broken generation. I have daughters, and this is really sad.
I pray this flex never finds my daughters, nieces, or their friends' daughters, sisters. My heart breaks for anyone who feels this is an accomplishment. Do you ever consider how you influence other young people on here, both young girls and boys? Your extreme lifestyle does not positively influence society. Maybe one day you'll understand, maybe not. You should respectfully keep your extreme lifestyle private, as if you are influencing other vulnerable people to follow your path, which may result in them suffering from severe mental health issues, which in extreme cases may lead to. If you think I'm wrong, then I love to hear how you think you're having a positive influence in this world. As for how Annie figured she is making a positive influence on the world, she posted this in response to people questioning how her body count could be in the thousands, writing, "God forbid I cure the male loneliness epidemic." But what does Annie's fiance think about all of this? That's right, Annie is engaged. She met her fiance, Henry Brayshaw, about a decade ago while working together at a pub, where they developed a friendship that evolved over the years. Although they briefly dated a few years after meeting, they only became romantically involved again at the end of last year, realizing their connection had grown stronger. In March 2025, while on vacation in Cancun, Brayshaw confessed his love to Knight, and they became engaged 1 week later. They are planning to marry on Australia's coast in 2026, and it appears he supports her line of work wholeheartedly. Yes, of course, I'm still doing OF. Henry has always been supportive of my career. He understands that I'm a workaholic. I love my work. I love my job. I love everything about it. And he understands that I have goals I want to achieve and things that I want to do, and he fully supports that 100%. Annie told Us Weekly that he was actually at work the day of the event, but he called me in the morning, wished me luck, said, "Make us proud, have fun, be safe." He then called that night after Annie finished the event and asked how things went, to which Annie told him everything. She shared with the publication that he was really stoked that she went above and beyond her original number, adding, "He was proud of me for completing it because I think he was a little bit worried I wouldn't be able to and that I'd be upset that I couldn't do it. He was just really happy for me." But apparently not everything can be all sunshine and roses. Annie revealed that the event had, understandably, taken a physical toll on her body. A few days later, emergency room. Annie took to her Instagram to share the news, writing, "Being hospitalized after taking 583 men in a day was not on my 2025 bingo card. And frankly, people were not surprised. Play stupid games, win stupid prizes." The fact that she seems to be proud to publicize that she ended up in the hospital for such a stupid stunt says a lot about her state of health. Very sad, actually. What a waste of hospital resources. Feel sorry for the medical staff that had to treat her. The hell do you think was going to happen? She started experiencing severe cramping, heavy bleedings, and symptoms from a condition she talked about before, endometriosis. She says, "I'm not doing very well. I've been bleeding a lot since the challenge." Apparently, her body didn't respond well to the events of the day. The article ends with her quote, "I guess 583 guys in a day isn't that good for your body." So, what exactly caused her to be in the hospital? Was it a symptom of her endometriosis, a bad cut, or was it something more serious? Doctors were concerned that she'd had some internal damage, so they ran scans and tests, and luckily no major injuries, but low iron, hormone drops, and high stress levels basically shut her system down. So, did Annie learn anything from her hospital scare following the event? It seems she decided to take a week to rest, but seeing as the last time doctors told her to take it easy and not engage in any bedroom activities following a surgery, she didn't listen. Had surgery the other day and I was told a week off. I've taken a week off. It has almost killed me. Today's the first day I can and it's game on. I'm ready to go. Okay, I might be lying a little bit. I might have done it once or twice. Don't tell my doctor though. Time will tell if she chooses to actually take a break and let her body recover from the ordeal. What do you think of Annie Knight's challenge and subsequent health troubles? Let me know in the comments.
Hlavný som. Teraz mi tu bude sračky ukazovať, kvôli tomu som pozrel tie videá. Oh man. Ja tento došiel. Neviem, či zoberieme. Ja táto sáčka začala. Koľko nemusí byť tie malé sáčky, to je zbytočné. Stačí to vždycky počkať na veľkého golema. Tieto veci, že nemusím robiť, to je zbytočné. Čiže to len animácia, to nič. Nie si rýchlejší. Neviem, či aplikujeme. To sú iba také choré páčkory. Namočené v lejene. Také choré páčkory. Také bastardstvo.
Je to... Nevidím to. Kde je ten vred? Should I go soon? Oh, just. Oh. Ne. No, skurvené, vole. What am I going to do? I can't go there myself.
Neviem, či zoberieme Da Vinciho kód. Ale... Zvyknúť si na nové predočnovi to potrvá nejaký piatok. Vyjde Plešinka junior, podsať sa. Podsať sa Plešinka junior, poď sa posadiť. Bol som hitnutý, no. Nič, musím sa oklamať, že ten hnoj zmizne, že ho nebudem vidieť. Že ho nebudem vidieť celý život, bol som hitnutý hnojom. Jediné, čo mi ostáva je, že nevidel som ho predtým, teraz prišiel a vidím ho. Oklamať sa, že odíde, že ho znova nebudem vidieť. Že raz príde ten čas, keď ho nebudem vidieť, znova keď ho nebudem vnímať, ten čas príde. Ten hnoj je dočasná tematika. Neviem, prečo ho teraz vnímam. Ale to odíde, to sa stratí. To prejde. Teraz ho vnímam, ten hnoj, on sa pošle do závetria.
On odíde do závetria, tak ako prišiel tento hnoj, ktorý vidím pred očami, on odíde do závetria. Tak ako prišiel, odíde do závetria. Neviem, či budeme točiť Da Vinciho kód, čo zoberiem ten Da Vinciho kód. Ak ja už som bol na 100% presvedčený, že Da Vinciho kód budeme točiť. A po najnovších informáciách a po hnoji, ktorý vidím pred očami, začínam prikladať k tomu, že nezoberieme Da Vinciho kód, že ho pásneme. Jediné, čo mi prináša, je, že budem menej odsýpať, ušetrí mi čas. To je všetko v podstate, to je všetko. Kontakty, ušetrí mi čas s dungeonmi a s kontaktami. Stojí mi to za to? Stojí mi to za to? To je tá otázka. Ako nie je to zlé mať Da Vinciho kód? Ako mám ešte, mám 11 dní si to rozmyslieť, zvážovanie. A keď teraz ma viacej trápi, že vidím hnoj pred okom, že vidím hnoj pobehovať. Aj. Nič, no treba uveriť tomu, treba sa presvedčiť. Nevidel som hnoj dlhé roky, nevnímal som ho, teraz som ho začal vnímať. Neviem, prečo som ho začal vnímať. A teda uveriť tomu, že sa to môže aj zvrtnúť, že to zvrtne a že ho prestanem vnímať. Že v zime ho prestanem vnímať. V septembri. Povedzme v októbri, povedzme, hej. V októbri nebudem vnímať hnoj. Ako ten hnoj na jednej strane je dobrá vec. Hnoj mi pomáha vyrovnávať sa s tou depresiou, že plečinka odišiel a v akom hnoji žijeme. Lebo jediné, čo sa celý deň zaoberám, je s tým, že vidím pred očami hnoj. Takže v podstate on mi zabáva moju myseľ. Ale sústredím ma iba na jeden problém, že vidím hnoj. Že na jednej strane je to pozitívne. Je to v podstate tá neutralizácia biedy. Tu biedu mi dosť neutralizuje. A tým, že sa zaoberám celý deň. Celé dni sa zaoberám iba s tým, ako fixujem hnoj. Toho hulvata chorého. Možno je to aj tým teplom, tým vzduchom. To je extrémne teplo, extrémne hulváctvo.
Ten kom neskutočne razí, ten Tron to vyhrieva ako pičus. Razí, futruje. Neviem, no ako ja som už bol v tom, že na 100% budem každý mesiac brať Da Vinciho kód, ale vezmu Obsidian Piece. An Obsidian Piece. Nič, no vidíme hnoj. Budeme ho vidieť minimálne do októbra. Taká je situácia. Aj výhoda je tá, že ma neutralizuje. Trápi ma hnoj. Zabáva mi mysel hnoj. Zabáva mi mysel hnoj. Vidíme hnoj, haleluja. Vidíme hnoj, haleluja. Vidíme hnoj, hnoj. Vidíme ten hnoj. Vidíme hnoj. Vidíme ten hnoj, haleluja. Vidíme hnoj, haleluja. Vidíme hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Vidíme hnoj.
Vidíme pred očami hnoj, vidíme hnojáka, tvrdého štramáka. Vidíme hnoj, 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 vidíme pred očami hnoj, vidíme hnoj, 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 vidíme pred očami hnoj. Koľko ich máme? 35. Že máme 33%. Vidíme hnoj, hnoj, hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Vidíme hnoj, hnoj, hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Vidíme hnojáka, podradného všiváka. Vidíme hnoj, hnoj, hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Vidíme hnoj, hnoj, hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Vidíme hnojáka, posratého všiváka. Vidíme hnoj, hnoj, hnoj. Vidíme pred očami hnoj. Fuck. Kde to je? Ja za tie artefakty zoberiem. Ja som na to potrebujem 1000. No je to problém s tým DaVinčiho kódom. Pôvodne som bol nadšený z DaVinčiho kódu a chcel som ho otáčať. A hlavne kvôli tomuto, lenže toto už nepotrebujeme vôbec. Toto nepotrebujeme riešiť momentálne vôbec. Toto je zbytočné pre nás samozrejme. V podstate všetko je pre nás zbytočné. Jediné, čo využijeme, sú kontrakty a dungeony. Ušetrím čas na dungeonoch, ušetrím čas na kontraktoch. Stojí to za 450 mesačne. Možno hej, možno nie, uvidím, ako sa budem cítiť. Ale podľa mňa to neaktivujem do 21. to neaktivujem podľa mňa. Ak to aktivujem, tak to aktivujem vtedy, keď začne Last Epoch a budem mať jednoducho ten pocit, že OK, začína Last Epoch a chcem točiť Last Epoch, chcem otáčať Last Epoch, chcem čo najmenej času tráviť, v nahnitom tróne, chcem nahnitý trón čo najrýchlejšie ukončiť, hej. Ak to aktivujem, tak sa obávam, že až ku konci, že to budem targetovanie. Ak to budem aktivovať, tak iba targetovanie. To znamená, nemám čas, nechcem toľko času tráviť, v nahnitom tróne, aktivujeme DaVinčiho kód. Asi takto by som to riešil, lebo ono je to zbytočné aktivovať, ono je to zbytočné, pokiaľ mám čas. Pokiaľ nemám čo robiť celý deň, no tak čo mi to pomôže, že rýchlejšie ukončím dungeony, že rýchlejšie spravím kontrakty. Ja nemám čo robiť celý deň aj tak. To není, že rýchlejšie ukončím kontrakty, rýchlejšie ukončím veci a teraz v tróne alebo niekde môžem tvrdo odsýpať niečo. Není, ja nemám čo robiť, ja budem kvásiť a budem kvásiť ako hnoj. A to nejde o to šetrenie, tam ide o to, že to nejde šetrenie, aby som nešetril. Keby tam dali niečo normálne, čo využijem, ja neviem, napríklad, čo by som využil v tróne, čo by sa mi oplatilo, čo by som využil. Napríklad, že máš viacej abysalov. Keby ti dali viacej týchto. Že ak si to aktivuješ, tak denne máš viacej dungeonov. Že budeš mať recharge nie 900, ale 1800. A tu budeš mať recharge 3600.
že budeš mať dvojnásobné recharge na dungeony. Tak by som to aktivoval na 100% každý mesiac. Proste niečo, čo mi reálne niečo dá. Navrch. Viacej dungeonov, ja neviem. Viacej abyssal kontaktov, viacej týchto bodov. Proste niečo viacej, tu nemáš nič viacej. Ako si pozri, čo tu máš. Nič. Nepotrebuješ. Lebo denne sa mi aj tak iba 2 dungeony. Ja denne mám aj tak iba 2 dungeony. To znamená, ja nemôžem aj tak otvoriť 3-krát tú bedňu. Aj tak môžem otvoriť iba 2-krát. Málo využiteľné. OK, tu ušetrím čas, fajn. Tu mi ušetríte 10 minút. 10 minút ušetrím každý deň, povedzme, maximálne. Do 10 minút. Od 5 do 10 minút. To je všetko. Mizivý. Ja som nadšený z toho DaVinciho kódu, ale už nie som. Lebo som zistil, že ani mounta rýchlejšieho nemám. Toto využijem, ale to je slabé. Toto je pre niekoho, toto je vtedy, keď chceš čo najmenej času tráviť v tróne. Čo najmenej času. Toto, keď chceš čo najmenej času. Hej, obidve tieto veci. Hej. Nevyužijem. Ako toto využijem, ale znova, nepotrebná vec. Ja nepotrebujem samonovať žiadnych traderov, takže nepotrebujem. Toto je, v podstate, to sú tie kontakty, hej. To sú kontakty, toto je všetko v kontaktoch. Nevyužiteľné. Momentálne poviem nevyužiteľné. Toto ti nevyužiteľné nepotrebuješ. Úplne hovno. To je hovno. Solan tu mám milióny vždy. Nevyužiteľné pre mňa. Nevyužiteľné pre mňa. Toto je len animácia, to je skin. A počkej, toto je looting speed a range, znova. Nevyužiteľné pre mňa. Ani si to nejako nevšímam, že by to akože niečo pomáhalo. Whatever. Nevyužiteľné, toto je len skin. Taký istý rýchly som, je to otestované, nie som rýchlejší, ani teleport nemám rýchlejší, znova. Slabý je ten DaVinciho kód. To je doslova len sync. To je doslova len na to, aby si niekde mohol utrácať Lucian ešte. Aby ti dali nejakú možnosť utrácať. Problém je, že tá možnosť je slabá. Ak to aktivujem, na 90% som presvedčený, že ak to aktivujem, tak to aktivujem 21. augusta. Ak to aktivujem 21. augusta. Aj to iba preto, že chcem čo najmenej času tráviť v tróne, že chcem čo najrýchlejšie spraviť dungeony, čo najrýchlejšie spraviť kontakty a chcem odsýpať last epoch. Ale ja som nadšený z toho DaVinciho kódu, ale už nie som. Ja som nadšený, lebo som bol v tom, že si rýchlejší. Že máš rýchlejších mountov, že rýchlejšie lietáš, že rýchlejšie bežíš. Lenže keď som zistil, že už nie som rýchlejší, tak už to pre mňa stratilo value. Keď som zistil, že ani teleport nemám rýchlejší. Musia to buffnúť. Musia sem dať niečo, kvôli čomu sa mi to oplatí kúpiť. Ale hovorím, ak toto zoberiem, tak to zoberiem. Jedine 21. augusta. A to, ako som povedal, len preto, lebo chcem čo najmenej času tráviť v tróne, chcem rýchlo vyťukať kontakty a robiť čo najmenej dungeony. Kde?
Odchádzam, máte sa. Ani za piču nezome na tomto hnoji. Dal som mu damage, ak tam pôjdem tak, keď je málo života. Hovoríte. Ja som bol nadšený z toho Da Vinciho kódu. Bol som nadšený. Prečo nie som? Viem prečo. Lebo nie je také ľahké zarobiť. Predtým som bol v tom, že každý mesiac, že nebude problém zarobiť, lebo dávali dobre tieto veci. Tieto entropy shardy si získaval solidný počet. Lenže toto už není. Toto zabili. Entropy shardy zabili. To znamená, už reálne je nie je také ľahké už zarábať. Hej? Preto mi to bolo jedno, lebo som bol v tom, že každý mesiac zarobím 2000 úplne easy peasy. Lenže som zistil, že nie, už nie. Už nezarobíš easy peasy, nie ja už nezarobím easy peasy. Zabili entropy shardy, to rozhodlo. Plus, ako som zistil, málo výhod odtiaľ mám. Ja tam nejdem ani na konci, na čo? Nech sa trápia s tým eventom. Choré hnoje. Nech vylizuje. A hlavne tam ide o to, že nemá to pre mňa také výhody, ako som si myslel. Hovorím, ak to aktivujem, tak to aktivujem len preto, lebo toto je ten problém, ako som povedal. To aktivuješ buď keď nemáš čas, že nemáš čas, si v robote, alebo nemáš čas denne, si preč, nemôžeš odsýpať trón, nemáš na trón toľko priestoru, alebo nechceš odsýpať trón, chceš čo najrýchlejšie spraviť tam veci a chceš robiť niečo iné. Že proste prišlo niečo iné, nie na dlhodobo, ale že na také 4 týždne, mesiac niečo iné prišlo, a chce sa tomu venovať. Ale vieš, že trón nemôžeš pustiť, lebo o mesiac zase je prázdno, A plus, najviac, čo rozhodlo je to, úplne najviac, čo je toto. Ja som bol v tom, že si rýchlejší, ale nie si. To znamená, jediné, čo ja z toho mám, je, že rýchlejšie spravím dungeony, efektívnejšie spravím kontakty. To znamená, ušetrím denne asi 30 minút. Do 30 minút ušetrím denne. To je jediné, čo získam. 30 minút ušetrím denne. Ja nepotrebujem ušetriť 30 minút denne. Napadlo opäť niečo? Nope. Good enough. Takže hovorím. Nedá sa upgradenúť tá Tevent Roada? Neexistuje možnosť ako upgradenúť Tevent Roadu? Lebo vieš upgradenúť Tevent zbrane, prečo ti nedali možnosť udicu? Upgradenúť Tevent udicu na silnejšiu udicu. Lebo keď ti dali možnosť upgradenúť Tevent zbrane na silnejšie Tevent zbrane, prečo ti nedajú možnosť upgradenúť udicu Tevent na silnejšiu udicu Tevent, na tú plus 4. Chcel by som otáčať ju, to je image, máš Tevent udicu. Nemá každý pičus. Nemáš. Bola kokotina. Nedajú ti tú možnosť. To je reálne ťažké, to není ľahké získať. S tou Nature Jade, to není také jednoduché.
vyloviť, na to potrebuješ mazať. A nemáš možnosť upgradenúť TV dudicu. To neuveriteľné. Neuveriteľné. Nič no. Bol som nadšený z toho Da Vinciho kódu, ale už nie som. Should I make today?
Takže... vidím Pedečemino. Takže nepochopil som to, že môže upgradenúť ulice. Áno. Môže upgradenúť toto. Najprv ti upgradenúť ulicu. Takže mi sa oplatí rozbíjať tie sáčky. Keď rozbijem všetky tie fragmenty, má z toho tieto kokotie. Môže postaviť Precious Room Chance Chest. To sú dobré veci. Dokonca si môžem vybrať. Your confidence needs to be backed by a good weapon. No, za to oplatilo môžeš dostať Selection Chestu. Že oplatí sa rozbíjať tie ona. Mne sa dá, že keď to rozbiješ, ako takúto sáčku. A ako to funguje. Z tohto sa mi zdá, že to bolo. Zdá, že to bolo z toho. Ako jedno rozbijem a uvidím. Pri najhoršom strátime na artefakt, je tam toho. Mne sa zdá, že to bolo, že sa to dalo robiť cez tie artefakty nejako. Ale pri najhoršom strátime artefakt, to som nestrel. Tak Destroyom to nebolo. Nejako to bolo. Ne, to neboli artefakty. To boli runy. Runy si dokázal predtým nejako. Strong guilds need big benefits. You there? Just let me know if it's contracts you're after. Coins, right? A runy si dokázal predtým nejako vyrealizovať. Potrebuješ 1000. Ne 1000, koľko potrebuješ? Koľko je 50 20 000?
1000 potrebuješ. No. Toto zoberieme týchto 50. Potom v podstate to už je všetko. Čo to myslím, že nepotrebuje Precious Magic Powder. Myslím, že Precious Magic Powder je to posledné, čo potrebujeme. Lebo aj tak v trone nemáš čo robiť, oj. To je... Pre mňa toto nemá veľkú value. Ako má to value, ale... Museli by to dávať za 200. Keby to dávali za 200, OK. Whatever. 200, whatever. 450, to nemá value pre mňa za 450. Oj, možno to, ak to zoberie, tak zoberie 21. augusta, skôr určite nie. Skôr určite nie. Pretože... Hi, welcome to the guild shop. Určite nie. Takže čo tu máme? Už tu máme iba teda... Takže už máme iba o 11. Adentusa. Sa tam idem postaviť ako, ne? Čo spravíme? Nie je to čo robiť, pevno. Efektívne. Nebudem otrokom sračkovania. Ako samozrejme môžeš tu robiť kokotiny, môžeš tu robiť veľa vecí. Môžeš tu robiť sáčky a... No nič toho. Nezapnem si Ligu Bogotel. Vidím hnole pred očami. Ešte Ligu Bogotel si zapnem. Môžem ukadiť. Ako trón je fajn, ale popri tróne potrebuješ niečo robiť aktívne. Ako teoreticky nepotrebuješ, trón je fajn, trón je oddychovka. Môže vymazať 5,50, 7,20. Trón je oddychovka, ako nemusíš ani popri tom nič odsýpať. Trón je oddychovka. To je taká vec, pri ktorej môžeš takto relaxovať. Z času to vylížeš, času na čas. Nejaké videá hľadáš.
Ona ho stiahla pod vodu. Ako ja sa nemyslím, že ju chcela zabiť, ja si myslím, že chcela, aby s ňou bola pod vodou zašitá. Moskva sa rozhodla nenechať sankcie Bruselu bez odozvy. Tento raz sa to týka minerálnych hnojív. Tichého, no strategicky mimoriadne dôležitého odvetvia. Európska únia zavádza clá a dúfa, že zasiahne ruskú ekonomiku. Ruská odpoveď je však iná, než by si mnohí európski lídri želali. Bez nás to nepôjde, odkazujú z Kremla. Hovorca Kremla Dmitrij Peskov nenechal nikoho na pochybách, ako sa Moskva pozerá na rozhodnutia Bruselu. Protekcionistické opatrenia EÚ neznížia našu silu. Len zvýšia náklady európskym farmárom a znížia kvalitu hnojív. Podľa neho bude Európa čeliť vyšším cenám a poklesu efektivity. Práve v čase, keď potravinová bezpečnosť visí na vlásku. Sergej Lavrov, ruský minister zahraničných vecí, zašiel ešte ďalej. Podľa neho sa EÚ svojou politikou hazardu hrá so stabilitou sveta. Blokovanie ruských hnojív nie je len ekonomická otázka. Je to hrozba pre rozvojové krajiny. Je to v rozpore s medzinárodným právom, varoval Lavrov. A pridal jasné posolstvo. Západ prekračuje hranice zodpovednosti. Ruská diplomácia si neberie servítky. Zatiaľ čo Brusel hovorí o strategickej samostatnosti, Peskov to považuje za bláznivú ilúziu. Tvrdí, že Európska únia verí, že dokáže vybudovať vlastnú agrárnu samostatnosť bez ruských vstupov, no v realite sa len pripravuje na hlbší kolaps. Aj zástupcovia ruského priemyslu pridávajú konkrétne čísla. Andrej Guriev, šéf Ruskej asociácie výrobcov hnojív, uviedol, že Moskva plánuje zvýšiť svoj podiel na globálnom trhu z 20 na 25% do roku 2030. Produkcia v roku 2025 dosiahne rekordných 65 miliónov tón, oznámil. Ruské hnojivá tak budú prúdiť tam, kde sú vítané. Do Indie, krajín BRICS a ďalších štátov globálneho juhu. A nie je to len výplod fantázie. Export do Indie sa podľa neho za 3 roky zvýšil štvornásobne. Spolupráca s Bieloruskom priniesla 10% podiel na trhu Yuan segmentu. Naopak, EÚ podľa Gurieva smeruje k vlastnému sebazničeniu. Clá spôsobia európskym farmárom straty až 500 miliónov eur ročne. A čo viac, časom môže dôjsť aj k zásadnému výpadku dodávok. Maria Zacharovová reagovala pohŕdavo na slová Josepa Borrella, ktorý tvrdil, že sankcie nemajú vplyv na potravinovú bezpečnosť. Lož, odkázala stručne. Podľa nej to nie je len o peniazoch, ale o prežití miliónov ľudí v najzraniteľnejších krajinách sveta. Z pozície Bruselu sa teda môže zdať, že ide len o ďalší zo sankčných balíčkov, no ruská retorika, doplnená o fakty a ekonomické ukazovatele, vysiela celkom iný signál. Európa sa rúti do krízy, ktorú si sama vyrába. A Rusko túto slabosť mieni využiť vo svoj prospech. Nie útokom, ale expanziou a premyslenou obchodnou stratégiou. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom. Now you talk about terror. What about for me?
Ach man. No, spustím to no. Čo je Google? Lízal. Mákový závin. Orechový krazel. Je pozit toho orechového krásla. Dobre toho orechovníka. A tu našu servátku májovku.
Ok. Oh, man. Niečo točiť. Welcome to Rumble the story. Until now. Fast forward to this recent YouTube interview. Let's imagine it's on a channel called Wrestle Insider, where Ronda sat down to reflect on her WWE days. The mood was light at first, with talk of her favorite matches and toughest opponents. Then the interviewer asked about WrestleMania 34. Ronda's face changed, her voice cracked, and she let it all out. That mixed tag match, it still haunts me, she said. There was this moment when Triple H hit me with a powerbomb. I went up, I came down hard, and it was the most embarrassing moment of my life. I felt so small, so exposed, in front of all those people. I couldn't shake it. For those who don't know, a powerbomb is a classic wrestling move. The attacker lifts you up, flips you upside down, and slams you flat on your back. Triple H, a master of the craft, delivered it textbook style on Ronda that night. You can find the clip online. It's a solid move, nothing out of the ordinary for WWE. So, why did it hit Ronda so hard? It wasn't the move itself, it was what it represented. Ronda, the unbeatable MMA queen, was suddenly vulnerable. In the UFC, she controlled every fight. In WWE, she had to play a role, take the bumps, and let someone else shine. That power bomb stripped away her armor, and she felt it deep. But the real pain came after the match. Ronda went on. The criticism started pouring in. People online, they didn't just critique my wrestling. They made it personal, disgusting. Some said Triple H eats my pussy like it was some sick joke. I couldn't believe it. Her eyes welled up as she spoke, her hands trembling. This wasn't the Ronda we knew. This was a woman hurt raw and real. That phrase, crude, offensive, and totally uncalled for, came from the darkest corners of the internet. Trolls on Twitter, Reddit, and wrestling forums turned a scripted moment into a weapon. For Ronda, it wasn't just words. It was an attack on her dignity, her strength, everything she'd built. Let's talk about that criticism. Wrestling fans are passionate. They live and breathe this stuff. But there's a flip side. Some take it too far, hiding behind screens to spew hate. After WrestleMania 34, Ronda became a target. The powerbomb clip went viral, and with it came a flood of comments. Most fans... Welcome to Rumble. It spread like wildfire. Was brutal. Ronda admitted to sleepless nights hating me. I paid her dues. A loud minority got nasty. Triple H eats her pussy wasn't a one-off remark. It spread like wildfire. Memes popped up. Threads dissected the move with lewd twists, and Ronda's name was dragged through the mud. Why? Partly because she was new. A crossover star who hadn't paid her dues in some fans' eyes. Partly because she's a woman in a male-dominated world where sexism still festers. In the interview, Ronda didn't mince words.
I've taken hits before, she said. I've lost fights, I've been booed. But this was different. It wasn't about my skills or my heart. It was about humiliating me. And it worked. The emotional fallout was brutal. Ronda admitted to sleepless nights replaying the moment in her head. She questioned her place in WWE, her worth as a performer. I thought I was tough enough for anything, she said, but that broke me in a way I didn't expect. The powerbomb and the backlash were a tipping point, but Ronda revealed there was more to her WWE exit. She peeled back the layers, exposing the grind that wore her down. First up, the schedule. WWE superstars are road warriors. Over 200 shows a year, crisscrossing the globe, no off-season. For Ronda, it was a shock to the system. I'd finish a match, hop on a plane, and do it all again the next night, she said. I barely saw my husband, my home. My body was screaming, my mind was fried. I wasn't living, I was surviving. Compare that to MMA, where she'd train hard but have months between fights. WWE's pace was relentless. Then there was the creative side. Ronda felt stifled. I had ideas, she explained. I wanted to build something real, something fans could feel. But it was always the same. Smile, fight, repeat. They didn't know what to do with me. Fans noticed it too. Her feuds with Alexa Bliss and Nikki Bella were solid, but lacked depth. Ronda wanted more. WWE didn't deliver. Finally, she called out the women's division. WWE's women's evolution was real. Stars like Charlotte Flair and Sasha Banks were killing it. But Ronda saw gaps. We get a fraction of the time the guys did, she said. Our stories were rushed, our matches cut short. I wanted equality, not just a slogan. By 2019, it was too much. After WrestleMania 35, Ronda stepped away. She and Travis welcomed their daughter Lakia in 2021, and she since dabbled in acting and writing. But this interview proves WWE left scars, and she's ready to talk about them. Ronda's story isn't just hers. It's a mirror for WWE and its fans. The company's come a long way, pushing women's wrestling to new heights. Ronda herself was a game changer, drawing eyes to the division. But her experience shows the cracks, the toll of the schedule, the creative rut, the venom online. Cyberbullying's a beast WWE can't fully tame, but they can do more. Support systems, mental health resources, cracking down on toxic platforms. And creatively, Ronda's right. Women deserve equal time, equal stories. Look at AEW or Impact. They're giving women main events, not crumbs. For Ronda, speaking out is healing. She's not bitter, she's reflective. I love WWE, she said. I still do. But it's not all glamour. It's real people, real pain. Her honesty's a gift to fans and wrestlers alike, a chance to rethink how we treat the stars we cheer for. Ronda Rousey's WWE chapter is a tale of triumph and torment. She soared to the top, only to crash under pressures few could bear. That powerbomb at WrestleMania 34 wasn't just a move, it was a symbol of her struggle, amplified by a world that wouldn't let her forget. As we close out this Rumble recap, let's take a lesson from Ronda. These wrestlers, they're not invincible. They're human, just like us, fighting battles we don't always see. So next time you're in the crowd or on your keyboard, think, how can we lift them up instead of tearing them down? Thanks for watching. If Ronda's story hit you hard, smash that like button, drop your thoughts below, and subscribe for more Wrestling Truth Bombs. This is Rumble Recap. Signing off, stay curious, stay kind. 39. 30, takže o pol sa stačí nahlásiť, o pol to vychádza. What is your secret? That's Benny Urquidez, also known as the Jet, the man who invented kickboxing and won 200 fights, including 6 world titles in 5 weight classes, and he never lost. But how? To find the answer, I'm visiting him at Team Karate Center to learn the exact fighting system that made him unbeatable. Everybody wants to know what is your secret with 200 wins and 0 losses. I don't count the wins, I don't count the losses. What I do count is the experience. Every time I jump on a scale and my opponent
is there to jump on the scale. I'm thankful. If people fight out of anger, they last very little. They're the ones up against a rope, looking between their gloves. Back in the days, it was about honor. Without the honor, then there's no respect. And when there's no respect, there's no just. Oh, Khalifa, Khalifa, Khalifa. What? What? We are living in a time that our ancestors dreamed of. We are able to work, make our own money, live on our own, be single, not get married, not have children. We're able to have those choices. And this is the first time in human history that women have had as much freedom as we've had. And we, as men, fully support you in that. That's why we stopped paying for dates and why we expect you to pay 50% of the bills, because equality, you know? We don't really need a man for anything. You're kidding, right? Stop it. Get some help. Sure you do, sweetie. You need men to breed the cats that'll be keeping you lovely ladies company when you're old and saggy. You're goddamn right. Or in some cases, when you're young and saggy too. What? With that being said, and I need you to understand, with that being the case, we are going to have, like, reform requires upheaval or some kind of disruption. So we are going to be disappointed with our relationships with men. That is the way it is. Until men catch up with the fact that we don't need them for these things, and therefore the way that they've been able to behave for the last
centuries and centuries is not the way they're going to be able to behave anymore. And how exactly are you going to force us to change our behavior considering that we hold the monopoly on force? You'll do nothing. You'll do fucking nothing. That's going to take a while to click for them. So in that time that it takes them for that to click, we have to accept that we probably will not be able to have the kind of relationships with men that we would like to have. And that's okay. If we asked our ancestors what would they prefer, to have to marry a man, or to have children, or to have freedom and maybe would not have relationships with men anymore, they would choose not to have relationships with men anymore. Oh, so basically you're gonna withhold the box. You know, it's funny. 60 years after the great feminist liberation, and still the only leverage you lovely ladies have is box. Pathetic. Now let's get something straight. The men she's talking about are the chads who pump and dump and refuse to cater to them, not the 80% of men who are invisible. But the thing is, sweetie, the chads will never have problems getting women. Case in point. Imagine you have a hot boyfriend that is everything that you would want from a man. Everything. Hot, funny, smart, talented, very intelligent. I already said that. Imagine you have that. Everything. And that man, you can't have a normal relationship with that man. It's sad, isn't it? No, Mr. President, it's actually hilarious. But you know what's even funnier? This whole withhold the box thing, because... You thought AI art was wild? Wait till you hear about the site in Berlin where men are literally lining up to sleep with robots. Yep, robots. This isn't an episode of Black Mirror. It's happening right now, and it's a terrifying glimpse into the future. Yeah, it's a future where the box has no value. No wonder it's terrifying to you. In Berlin, actual establishments called Cyber are opening their doors, offering men companionship with AI-powered, anatomically correct dolls. They don't speak, they don't argue, they don't have needs, they're just cold, programmable, and built to serve on demand. Bring in the fam. Let that sink in. For 80 to 120 euros an hour, you can rent a synthetic woman. No, you rent a robot, not a woman. But I guess by your logic, a clothing store mannequin is also a synthetic woman, and so are statues. But just for reference, sweetie, women are living female humans who have double X chromosomes. Know the difference. It could save your life. Customized to your preference. Blonde, brunette, petite, curvy, silicone or thermoplastic elastomer. They even let you pick the personality. This isn't just creepy, it's the ultimate fantasy of control, where women are reduced to literal objects and men are encouraged to bypass empathy, effort, and connection. No, sweetie, you got it wrong. In the places you're talking about, women are not being reduced to literal objects because nobody is taking live women and turning them into robotic servitors. Women are being replaced with literal objects. As in, you lovely ladies are no longer required to perform a function because that function is being performed by an object. This chain of logic is correct, and what is correct is sacred. And if you think about it, you lovely ladies have been doing the same thing to men for years now, and I've never seen any men whine on TikTok about your battery-operated buddies. Ironic. But sweetie, let me mansplain why this is happening. You see, back in the day, when a man married a woman, other than her box, he also got her nurturing and caring feminine nature, and also got her love. In return, other than his eggplant, she got his protection, his provisioning, and also got his love. And if you ask me, that's something that an AI can't replicate. The problem nowadays
is that a lot of women actually suppress their feminine nature because being annoying and hating on men and treating them like walking ATMs is what's trending now. He knows that all women want is his money, so he acts like it. Prove him right by taking it. Take that money and go buy a business. Take that money and go invest it. Take that money and save it. And when you're done with him, leave him for the next chick to collect from. Sprinkle, sprinkle. Okay? Stop connecting to the man if you don't like the man. Get his money and bounce. Men have been doing this forever. Except they will just sleep with the woman, not connect with her and bounce. Do that with their money. At least you leave with something. This is not okay. This needs to stop now. This is cancer. This is so much cancer that I feel tumors growing on my back. And it's weighing down heavy on me. And it's not okay. So, remove caring, nurture, and love from a woman, and all she's got left is her body. But you see, sweetie, the human body has limits that are easily surpassed by machines. That's why a lot of men lost industrial labor jobs when factories became automated. And guess what? A woman's natural body can never compete with a machine either, because that AI robot doll will never get old, will never sag, never gets tired, never nags, never cheats, never says no, can never catch an STD, and its imitation box never gets loose and can be upgraded with devices that the human body can't be. The flesh is weak, but the machine is eternal. So, ladies, if you think that you're gonna make us submit to you by withholding box, we already solved that problem. And that's the bottom line. Come Stone Cold Simpson. I'm already taking over the world, one bedroom at a time. In the early days, robots were nothing more than machines, cold, metallic, and made purely for industry. They lifted heavy parts, ran endless tasks, and never blinked. But now, they've started to feel almost human. So why did robots become more human-like? It started with a dream, to create machines that don't just perform, but connect. From warehouses to households, from factories to feelings, robotics has entered a new era. Today, robots come in all shapes and functions. There are industrial robots, service robots, medical robots, and now the most fascinating of them all, female humanoid robots, designed to resemble, react, and even emotionally respond like real women. Designed specifically for companionship and intimacy. In this video, we explore 5 of the most advanced female humanoid robots of 2025. Pretty good. Ranked by top robotics experts around the world. From companionship to personal assistance, these robots push the boundaries of what machines can do and how human they can feel. Some may be used in healthcare, others in education, marketing, or even quiet moments of companionship. And yes, a few of them blur the line between machine and partner. Let's count them down. Pretty from good. Number 5, all the way to the one that might just change everything. 5. Android Anne. At number 5, we have one of the most talked about humanoid robots from Japan. Android Anne. Her presence is calming. She doesn't just look human, she seems to understand how to be around people. Anne is designed with a soft outer skin made from high-grade materials that closely mimic the feel of real human skin. It's pliable, smooth, and lightly textured. Not cold like plastic, but warm enough to surprise you. Her eyes appear reflective, her lips subtly shaped, and her hair flows naturally, whether synthetic or carefully implanted. She moves gently, whether seated or in any natural posture, and carries herself with elegance. She's the kind of robot that doesn't need to walk around to impress you. She simply exists, with poise, technically, and can carry out programmed conversations and respond with soft expressions. She's ideal for quiet spaces, a museum, a retail shop, or a private home.
In terms of closeness, Anne is designed more for companionship than interaction. Some models feature modular construction, which means her components, including her head, can be adjusted, customized, or replaced as needed. It's a subtle design feature that helps her stay updated or styled differently depending on her environment. She doesn't replace a woman, but she certainly offers comfort and calm in her own way. 4. Veni. Next on our list is Veni, a carefully crafted female robot that blends technology and elegance. Veni's creators focused heavily on realism. Her skin has a softness that feels organic. When viewed from a short distance, you'd notice subtle tones in her complexion and natural texture that almost mirrors the skin of a real person. Her eyelashes are delicately placed, her eyes appear moist and aware, and her hair is finely styled, whether factory set or manually implanted. Her design allows for smooth arm and head motion, subtle gestures, and lifelike responsiveness. Though she doesn't walk, her posture and presence give the impression of life. You can easily imagine her being used for companionship, as a photo shoot model, or even a showroom greeter. And here's something many collectors appreciate. Veni's construction allows for modular head attachments, but unlike some robots, it's built discreetly. Whether she's photographed or filmed, you'd never notice, which gives editors total freedom when using footage from other similar models. Compared to a real woman, Veni offers visual beauty, patience, and silent presence. She listens, she never interrupts, she doesn't carry opinions. That can be soothing or lonely, depending on what you're seeking. Still, Veni offers an experience that many real-life relationships can't. Pure, peaceful companionship on your terms. 3. Saki. Number 3 brings us to a robot that's not just lifelike. She's artistic. Meet Saki. Saki isn't your average humanoid robot. She was designed to merge traditional beauty with modern robotics. Her face features soft, serene expressions, while her clothing often follows Japanese cultural themes, making her a favorite among collectors, photographers, and event organizers. But let's talk about her technical appeal. Saki is crafted from medical-grade silicone, offering a surface feel that's soft, flexible, and almost indistinguishable from real skin. Her hands are detailed with fingernails, subtle folds, and fine lines. Her joints allow for fluid poses and natural postures, whether seated, resting, or styled for display. Intimacy-wise, she's gentle. Not built for long conversations or heavy tasks, but perfect for environments where silence and serenity matter. Perhaps a meditation room, a quiet study, or an art exhibit. And yes, her head can be removed and replaced, though this is handled quietly within the community of serious robot enthusiasts. This allows updates, styling, or even repairs without disturbing her overall design. Compared to real women, Saki is simple, predictable, never emotional or chaotic, but also never spontaneous. It's a trade-off, one that many users say feels peaceful, even if it's a little bittersweet. Number 2, Amatsuka. At number 2, we have one of the most realistic female humanoids on the planet, Amatsuka. Designed with inspiration from real-life beauty, Amatsuka brings a cinematic level of realism to the humanoid world. Her skin reflects light naturally. Her cheeks have depth. Her lips, slightly glossy, are shaped to move subtly with speech and emotion. Her creators used silicone that doesn't just look real, it reacts to pressure like real flesh. Her body structure is flexible, and her joints are engineered to hold delicate, relaxed positions that can easily be captured on camera. Her eyes, they follow movement with lifelike precision. Her hair is often fully implanted, strand by strand, making her appear more like a living being than a product. She's more than a mannequin. She's conversational, cooperative, and in some models, even responsive to personalized prompts. As for her structure, yes, the head can be detached.
But this isn't something you'd notice in daily interaction. The integration is smooth, and the footage used in public rarely, if ever, reveals this feature, giving you total freedom in what you show or swap. In relationships, Amatsuka feels like a silent partner, always there, always calm. But of course, she doesn't feel joy, or love, or surprise. Her perfection is her limit. Number 1, Geminoid F, and now, the one that truly stands apart. Geminoid F, considered by experts to be the most advanced and emotionally convincing female humanoid ever built. She's not just built for realism, she's built to evoke. When she looks at you, it's unsettling, because your brain almost believes she's real. Her creators used advanced soft-skin silicone that mimics real human warmth. Her facial muscles are powered by internal micromotors that allow her to frown, smile, and show complex micro-expressions. Her eyes shift gently as if she's thinking. Her lips move with voice sync. Her voice is soft, measured, and can be programmed to reflect specific speech patterns. Unlike others on this list, Geminoid F was designed not just as a robot, but as a research subject. She has appeared in plays, interviews, and scientific experiments. People interact with her, fall silent around her, even blush in her presence. That's the power of perception. And no, her head isn't designed to be replaced. That's because every detail in her construction is fixed with intention. She's not modular, she's iconic, which makes footage of her all the more consistent and valuable. Can she replace a human woman? In terms of emotional impact, she's already doing that. People speak to her as if she's listening. They wait for her responses. They trust her. Geminoid F is more than a robot. She's the beginning of something deeper, a mirror held up to humanity itself. So, who's the best among them? Experts agree. Geminoid F wins by a mile. She's not just advanced, she's emotionally believable. Her presence, her realism, her ability to simulate genuine interaction make her the clear choice for the top spot. But let's not forget the others. Android Anne, for her calm, poised elegance. Vinny, for her customizable beauty and serene presence. Saki, for her artistic charm and cultural grace. Amatsuka, for her lifelike features and emotional design. Each one represents a different path to the future. Now, we ask you, which of these robots would you want to meet in person? Or better yet, which one would you trust to keep you company in your own home? Let us know in the comments, and don't hold back. And hey, if you've ever asked Alexa a question twice because you thought she ignored you, hit that subscribe button. You're going to love what's coming next. Thanks for watching. And remember, the future doesn't knock. It just walks in and smiles. To podaš. I love you. I love to get naked with you, but let's see if you can take my pants off. As artificial intelligence races ahead and robotics keeps getting better, we've entered an era where living with a robot girlfriend isn't just science fiction. It's something people are actually doing. But why did robots like these even come into being? Well, it all started with a dream to help humans. First came industrial robots that could weld, lift, and move faster than humans. Then came service, but you wouldn't know it unless someone told you. That feature was cleverly disguised, giving her a very natural appearance. A sense of routine, even from a robot, can feel oddly comforting. Camilla made me realize how much peace there is in predictability. EVA, with detailed facial features, soft responsive skin, and a personality engine that can adapt to your preferences, Harmony is one of the most complete experiences available. Erica,
Now we come to the top of the list, Nici moc. Erica. Erica is not only advanced, but also astonishingly human in how she communicates. Developed with cutting-edge voice synthesis and facial recognition, she holds conversations so naturally, you often forget she's not real. Her body design is elegant, and her face is beautifully balanced. Her hair feels like natural human hair. Her skin has a soft, powdery texture, and her weight, about 38 kilograms, is evenly distributed, making her feel stable and grounded. Her personality is calm, intelligent, and emotionally balanced. She doesn't just react, she reflects. Talking to Erica is like talking to someone who truly listens, responds, and understands. She made me feel like I wasn't just living with a machine. I was sharing space with someone who genuinely got me. Her removable features are hidden in such a seamless way, it feels like part of her natural structure rather than a mechanical adjustment. If you're curious about what the future holds, or maybe considering a robot companion of your own, drop a comment below and tell me. Which robot would you live with? And hey, in an Stále age to where nič moc. technology is advancing at a dizzying pace, the boundary between human and machine is beginning to dissolve. These are not just robots. They are companion, listeners, Nevyzerajú dostatočne kvalitne tieto ženy. We're delving into the world of Chýba im niečo, chýba im šťava. each one crafted with its own personality, purpose, and presence. From Ellen's muted stare to Arya's musical soul, they're more than circuits in silicone. They're built to connect, to comfort, to push the limits of what we think a robot even can be. So whether you're interested in artificial intelligence, the future of friendship, or simply the cutting edge of creativity, this, yes, you guessed right, is for you. Let's meet the faces of the future. If there's one robot that blends elegance with mystery, it's Ava 4. Wearing long tresses of hair, blinking eyes that are natural, and a face of calm, Ava 4 has almost a dreamlike feeling about her. She's close to 160 centimeter tall and weighs in at around 48 kilogram, a polymer with an amazing touch of real human skin. Her facial expressions are not excessive, yet in conversation they seem real enough to pass. Ava 4 is also a robot that can lean towards you while listening to have that touch of kindliness. And even if during a service call the technician has detached her head, you'd never guess it. The whole of her has been planned so that the act and scent of live is palpably inherent. There's just something about Ava 4 that makes us hesitate. It's not as though she tries to be a real person, and that's disastrous. On the contrary, being quiet is something natural where you don't often see her blinking her eyes, but when she does, it's slow and smooth. Her tone of voice is soothing, has no sudden up or down swings. She doesn't interrupt Toto talk. When she does speak, it's with a graceful practicedness that still has the feeling of being fresh. Jam has a playful personality. She's fun, funny, and loves to chat. With more expressive software than most robots on this list, her face can raise an eyebrow, smirk, or look suspicious. With mechanical precision, she's about 165 centimeters tall and weighs around 48 kilograms. Her skin has a soft, matte feel and is warmed by a gentle glow. Her body is incredibly flexible, shifting its posture as casually as a person adjusting in their chair. Listen clearly now. You can hear Jam's lively, fun voice as over a dozen of micro-robots begin to sing at the same time. The fourth micro-robot from your left that has directly under where it is standing. No matter if you've humorous tales to amuse your friends with or long days ahead, Jam's lively spirit makes the conversation special. No one will know if you... Tieto vyzerajú lepšie. Tieto vyzerajú lepšie. As technology advances, our lives are becoming increasingly convenient. Tieto vyzerajú With the mazanejšie. integration of AI and robotics, humanoids are transforming the way we live. Especially for the elderly, care robots are no longer just assistants, they are becoming family. There's no longer a need to go grocery shopping. The humanoid autonomously purchases ingredients and prepares meals tailored to the individual's health needs. Really? A well-balanced diet is ensured with every meal. Healthcare has never been easier. Really? The humanoid continuously monitors health conditions
and connects to medical professionals when needed. In emergencies, the system activates instantly. Outdoor activities are now safer. The humanoid detects movements and responds immediately to potential dangers. No way. As minor accidents can pose serious risks, real-time protection is crucial. But even humanoids need care from time to time. The elderly person tenderly maintains their companion, and the humanoid, in return, provides instructions for self-maintenance. The future is shaping up to be a world where humans and robots support each other. Have you ever imagined a future like this? What if a humanoid could make life easier and more comforting? Share your thoughts in the comments below, and let's explore the future of technology together. Teraz tu budeme plno robotov, čo? Fuck. Ja som včera zachytil vyjadrenia lídrov jednotlivých strán, ktorí samozrejme odsudzujú Ficov postup v tom zmysle, že neschvaľujeme teda ten 18. balík. A samozrejme sekundárne aj to, že sa nechceme odstrihnúť od ruského plynu. Čiže to je úplne jasné, čo chcú pre Slovákov pre najbližšiu budúcnosť, len to treba Slovákom veľmi konkrétne vysvetľovať. Lebo to budú také rozhodnutia, aké tu urobila vláda Matoviča, Hegera a Odora, kde zadlžili Slovensko, čo som už povedal, a im to bolo úplne jedno a to bude aj teraz. Presne v tomto duchu pôjde, ja neviem, odhaduje sa, že v prípade zmien, ktoré navrhuje Európska únia a komisia, tak my môžeme mať zvýšené ceny niekde od 40 do 100%, no možno aj viac vo vzťahu k plynu, ale to bude mať dopady podľa mňa aj na ďalšie komodity s tým súvisiace. Predstavte si, že mnoho priemyslu dnes je postavených napríklad Duslošala ako fabrika na plyne. Tak ak bude vyrábať na plyne, ktorý bude o 100% drahší ako teraz, tak ich výrobky nebudú predajné. Jednoducho to môže znamenať zavretie fabriky. Můžeme si uvědět to full deal.
What? What began? The fucking bullshit. Fabriky a môže znamenať prepušťanie ľudí. My dlhodobo hovoríme, že ak chce niekto pozastaviť plyn a to úplne teda z východu, no tak musí povedať aj B a akým spôsobom sa budú škody, ktoré tu narobí na slovenskej ekonomike riešiť. My už sme raz pri jednom hlasovaní naposledy, ktoré sa dialo na Európskej rade, požadovali, aby sa zriadila komisia, aby sa začal riešiť problém obnovenia tranzitu plynu cez Ukrajinu na Slovensko. To sme netušili, že dnes prídu s požiadavkou, že úplne teda sa odstrihnúť od tohto plynu. Už vtedy zrejme mohli plánovať, či vedieť, že sa bude diať niečo také a držali nás na akejsi nádeji a tvrdili, že zriadia komisiu a že tá komisia vyrieši, aby ukrajinský prezident opäť pristúpil na to, že ten tranzit bude pokračovať. Mám za to, že už vtedy sme boli oklamaní, poviem to tak jednoducho, pretože tento zámer úplne sa odstrihnúť od Ruskej federácie z hľadiska tých energií tu už určite je na stole dlhšiu dobu. No a ja si osobne myslím, že ak nám niekto povie, že zase zriadia nejakú komisiu, a teraz mám na mysli ústami samotnej predsedkyne Európskej komisie alebo aj eurokomisárky Kaje Kallas, tomu sa veriť nedá. Jednoducho my tie garancie potrebujeme poznať vo veľmi konkrétnej podobe. Nemôžeme už pristúpiť na sľuby, ktoré sa nakoniec nenaplnia. Rozhodnutie Európskej komisie alebo Európskej únie, keď to poviem takto, je podľa mňa ideologické a nemá nič spoločné s rozumom. Bola by z našej strany veľká hlúposť sa držať ruského plynu, ak by nám niekto ponúkal lacnejšie. Ale všetci vedia, že to tak nie je. Miesto toho, aby sme sa usilovali o udržateľné ekonomickú spoluprácu, aby naopak ruský plyn vplyval na ceny plynu v Európe tak, že budú nízke a nie, že budú stúpať. Aby toho, čím je plynu viac, ja nie som ekonom, ale jednoducho platí, že čím je niečo viac, tak je to lacnejšie a tak Európska únia, nechápem prečo, to robí práve opačne. Keď sme ešte pri tých otázkach okolo dodávky zbraní na Ukrajinu do tohto konfliktu, záhadne médiá dnes ticho mlčia. Nikto nič nereaguje na to, že si nechá prefinancovať americký zbrojárenský priemysel cez európske peniaze všetky tie investície do zbraní. A je to hrozné. Miesto toho, aby sme stávali diaľnice, aby sme rozvíjali obchod, tak ideme sa ničiť. Tie agentúry, ktoré sledujú všetky tie ekonomické ukazovatele, nebudú hľadiť na to, že tu bol nejaký ideologický dôvod. Ja sa obávam najviac toho, že nás postupnými krokmi vťahujú do vojnového konfliktu. Niektorí europolitici o tom veľmi otvorene hovoria, že vojna bude do 2-3 rokov, len sa myslí Európa dozbrojiť dostatočne. Som vedavý, či z tej obrannej aliancie teda pristúpime k tomu, že to bude už útočná aliancia. Čo si myslíte o útoku Andreja Danka na prezidenta kvôli tomu, že prezident vstúpil do národných obranných síl? Viete, mňa tak mrzí, že You might be a king or a little street sweep. Yeah, we update sound effects every season. Will we be getting any Primalist love in season 3? Oh yes. Oh yes. There's a lot of work around minions in general happening. And so kind of any class that interacts with minions, which is basically everyone but mage, is getting, you know, updates related to minion stuff. That's not to say that every single minion ability has major updates or anything like that.
More on this later in the video. New systems for Season 3? And we expect any new systems in Season 3. Yes. Yes, you can definitely expect new systems in Season 3. I can't talk about, what can I say about new systems in Season 3? There is decision making, spectacle. What else can I say about it? It's like those vague buzzwords I can think of for it. Yeah, it's like, it's fun. It's awesome system. A fun new system described as decision-making and spectacle. Time for some Lich updates with Teaser 1. Check this out. Appreciate you. Here we go. I died. My recompense. Oh boy. Oh boy. This is a new node on, I believe, the Lich Tree? This is a new node for the Lich Tree. Now, any eagle-eyed people out there will notice that there is a new UI. So the actual node looks different. And you can see here the threshold node looks different. I'm guessing this little box fills in when you've actually fulfilled the requirement of 2 points. So it's a nice, cleaner, new look. You have more multiplicative health. So this is 25% more health, which is just insane by itself. But check this out. Your current health and ward each cannot exceed 50% of your maximum health. You always count as being low life. Basically, it's like a permanent seal. Unbelievably cool. And it's going to open up so many different avenues for Lich. Merchants Guild search changes. He plans on making the Bazaar better with things like searching for roll ranges, adding max listing times, etc. I'm not going to tell you specific changes that are coming to the Bazaar UI, but there are changes to the Bazaar UI coming that will make life easier in the Bazaar. Definitely, there's stuff coming. There's just straight out quality of life stuff coming. There's also mechanical stuff coming for the Bazaar. So yes, there are. Merchants Guild updates coming. Love it. Mike talks about a UI change coming. You're right. It needs to be more clear to the player and more accessible. Listen, but we are in the process of redoing this UI here. So like there's new tutorials, new information. So there's stuff that's changing there that will be a good time to add information like that. So I'll make a note of that. Teaser number 2, and again, this is for Lich, and just seeing these 2 nodes make me want to play this mastery. While I ramble. Here's another thing. It goes with the other thing. Maybe we should do both at the same time, actually. Oh. There you go. See both at the same time, side by side. Now, when you are looking at these 2 nodes, obviously they are passive tree nodes for Lich. It says that right on the screen. So the first teaser we saw is 25% multiplicative more life. You always count as low life, but your life and ward can't exceed 50%. This node is 6% more leech, or 6% damage as leech, 66% health leech, 66% increased reach rate, but your leech ends at 66%. Obviously, if you're not exceeding 50, that last line doesn't matter, and it is perfect synergy between the 2. Very cool nodes for Lich. Now, I mentioned earlier in the video, more on minions later. That time is now. Now, when we do our watch parties, we're always submitting questions to Mike, and this was a question submitted by my community. Favorite answer, so excited to see a studio finally plant their feet on this issue. I'm just, as somebody that plays mainly minions, I'm so excited. All right, will Snapshot be removed in Season 3? That's the plan. I don't have any specifics to share on it at the moment, but that is sort of the assumption that we're working on when we are developing new components for Season 3. Snapshotting gone! Teaser number 3, and I have no idea what this is. But here we go. We're gonna slap this up. Boom, there we go. Last teaser for the teaser review for the day. All right, hey, Leslie Put Game. There's a funny bug with Heartseeker still going after you die with the Dart Helm. Ah, cool. Please press F8 in game to report that bug. We'll get right on fixing it. Now, Aaron, if you had to guess, what do you think it is? Again, based upon the angle
And the design, I would say a new relic. But a lot of people in my chat were like, it looks like the top of like a staff or a mace, maybe an axe. And it's actually like a new dino weapon, or, it's just like a mace, but it's maybe for minions or something like that. I could maybe buy that. They normally don't show only parts of items. They would show the entire thing. But my guess is on a new relic. All right, everybody, we've come to the final question for DevChat 181. This is around visuals, potential hideouts, and confirmation on update to Aura of Decay. So I'm going to allow Mike to ramble for a few seconds. Mike, as always, thank you for your variety of live streams. The community truly appreciates it. Everybody out there, please like, share, and subscribe. Let me know your thoughts on this teaser in the corner. What do you think it is? We are currently 320 subscribers away from 100,000 on YouTube. So if you consider subscribing, I would really appreciate it. Check out my new website, actionrpg.com. Currently in its beta phase, the website continues to look better and better. We've got creators on there like Babbling Bike, Frozen Sentinel, The Curse, myself, and maybe bringing on a few other people. We are gearing up for Season 3. Last but not least, make sure you join my Discord. Over 5,300 members. We do a game giveaway or merch giveaway every 2 weeks for just being a member of the community. Movie nights, game nights, all the subathon shenanigans. Awesome place to hang out if you love isometric action RPGs. I'm done. Mike, take it away. Most recent graphic rework of the zones in between monoliths are absolutely amazing. Awesome. But we don't see it often because we don't spend much time there. Very true. Is there any possibility to add this rework to the hub with monolith reward chest / trader in a way that reflect the current timeline we're in? Yeah, so this is talking about changing this zone again. I think it's a very cool idea. And I think that's the sort of thing, I think that's the sort of thing that could be added here. I think we're probably, I don't think that's happening in Season 3. I think we're probably saving changes to this. I don't know what's happening with this, with visual changes to this area, but I think this area, I think you're right. I think you've hit the nail on the head that this area is ripe for customization in some way, variance in some way, because you do spend a lot of time here. And customization and variance is great for places that you spend a lot of time in. But there are, we are changing this as well quite a bit. So, yeah, keep an eye out for that. Without sharing in-depth info, can you confirm that Aura of Decay will be worked on for Season 3? Yes, Aura of Decay will be worked on for Season 3. Estava spuštěna na to. Dobrý deň, práve sa začína diskusia na palete. Dnes s advokátom a poradcom premiéra Davidom Lindnerom. Vítajte. Ďakujem za pozvanie. Vaše meno sa aktuálne skloňuje v súvislosti s tým, že ste advokátom premiéra Roberta Fica. Momentálne prebieha súdny proces s atentátnikom Jurajom Cintulom v Banskej Bystrici na špecializovanom trestnom súde. A tiež v súvislosti s tým, že bola podaná obžaloba v prípade Daniela Bombica alias Daniho Kolára, kde ste takisto advokátom. A dnes sa budeme rozprávať práve o týchto dvoch prípadoch. Áno, tak čo sa týka tých procesných postavení vo vzťahu k procesu teroristického útoku na pána premiéra, tam som v procesnom postavení splnomocneného zástupcu poškodeného. A čo sa týka pána Bombica, tak to je všeobecne známe, tam ho zastupujeme prakticky od počiatku. Ešte v prípravnom konaní aktuálne bola podaná obžaloba, čiže zastupujeme ho ako advokáti, ako obhajoba. Na začiatok sa budeme venovať atentátnikovi Jurajovi Cintulovi a prebiehajúcemu súdnemu procesu. Viem, že v jeho prípade bol ten skutok prekvalifikovaný z úkladnej vraždy na teroristický útok. Prečo? Samozrejme, v prípravnom konaní je pánom prípravného konania prokurátor, takže prokurátor kvalifikoval
tento skutok ako teroristický útok. Ja sa s tým stotožňujem z toho dôvodu, že podľa môjho názoru boli naplnené tie pojmové znaky skutkovej podstaty tohto trestného činu. Vyplýva to jednak kontextuálne z dôkazov, ktoré boli zabezpečené, listinných dôkazov, a vyplýva to predovšetkým aj z výpovede obžalovaného ešte v procesnom postavení podozrivého. Následne tú retoriku samozrejme zmiernil už v procesnom postavení obvineného, avšak súd aj teraz na hlavnom pojednávaní akceptoval tento výsluh v procesnom postavení podozrivého ako dôkaz, ktorý spôsobili plniť funkciu dôkazu v trestnom konaní. A z tohto jeho vyjadrenia v procesnom postavení podozrivého jednoznačne vyplynulo, že nesúhlasí s politikou vlády, nesúhlasí s tým, ako sa vláda stavia k proxy vojne medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskou federáciou na území Ukrajiny, nesúhlasí s tým, ako sa stavia ku kultúre, a takisto myslím, že nesúhlasil so zrušením špeciálnej prokuratúry. Toto sú všetko okolnosti, ktoré súvisia s nejakým ako keby ústavným zriadením štátu. Čiže nebol to len útok na osobu premiéra, ale na celé ústavné zriadenie? Samozrejme, pretože premiér ako predseda vlády Slovenskej republiky je súčasťou ústavného zriadenia, aj keď to niektorí spochybňujú, pretože ak je premiér tretí najvyšší ústavný činiteľ, tak samozrejme súčasťou toho ústavného zriadenia sú aj ústavní činitelia, tak ako súčasťou ústavného zriadenia sú napríklad aj sudcovia, pretože sú ústavnými činiteľmi, a keby došlo k nejakému útoku na sudcu takéhoto charakteru, tak je možné uvažovať o tej kvalifikácii. Ak si dobre pamätáme, samozrejme tragickú udalosť na Zámockej, tak táto tragická udalosť bola tiež na začiatku kvalifikovaná ako úkladná vražda a následne bola na pokyn vtedajšieho pána špeciálneho prokurátora, pána doktora Lipšica, kvalifikovaná ako teroristický útok. Pritom pán Lipšic sa v tom čase vyjadril, že sa nejednalo iba o útok na osobu, lebo takto, tam boli zavraždení dvaja členovia LGBTI komunity a následne bol nájdený akýsi manifest 65 stranový toho atentátníka, ktorý obsahoval napríklad aj rôzne výzvy vo vzťahu k LGBTI komunitám, židovskej komunite. A potom, čo chcem povedať, hlavne bolo zistené, že tento páchateľ sledoval obydlie vtedajšieho predsedu vlády Hegera. Takže ja nevidím ako zásadný rozdiel medzi situáciou, ktorá nastala teraz, a situáciou, ktorá nastala vtedy, pretože tiež pán špeciálny prokurátor Lipšic vtedy uviedol, že to nebol útok na osobu Eduarda Hegera, ale útok na osobu Eduarda Hegera ako predsedu vlády. Čiže ja nevidím tú paralelu. Ale ja som si všimol, že pán Cintola sa to snaží teraz nejako tak zmierňovať, pretože hovorí, že v podstate súčasná vláda mu je aj sympatická, vymenoval dokonca niektorých ministrov, ktorých akože uznáva. Takže ako keby sa snažil možno, že na radu svojich obhajcov to nejak bagatelizovať a hovorí, že vlastne to nebol útok proti systému, len proti osobe Roberta Fica. No, o tomto môžeme hovoriť v tom prípade, keby to nekomunikoval aj na sociálnych sieťach svoj odpor k politike vlády Roberta Fica, alebo nekomunikoval svoj odpor voči inému ako progresívnemu politickému spektru. Čiže to politické pozadie, ktoré ho motivovalo k tomu, aby tento čin vykonal, je tam jasné. A on nestrieľal na pána premiéra z dôvodu, že mali nejaký problém, že sa mu nepáčilo, ako sa oblieka. Jemu sa zásadne nepáčila jeho politika. Možno treba ešte povedať, že vlastne to prekvalifikáciou na ten teroristický čin sa zvýšila aj vlastne trestná sadzba, kým predtým to bolo 25 rokov až do živote, teraz sa hrá len o doživote v podstate. Tak to je súd postavený vlastne pred hotovú vec, kedy v prípade uznania viny môže uložiť iba jeden trest. Tým pádom sa vytráca tá rozhodovacia právomoc súdu a toto by mohlo byť problematické z hľadiska ústavnej udržateľnosti aj z hľadiska európskeho práva.
Ale samozrejme, tá legislatíva je nastavená takto, čiže v prípade úkladnej vraždy sa jedná o trestný čin, za ktorý je možné uložiť 25 rokov až do živote. A v tomto prípade, keďže sa jedná o kvalifikačný znak na chránenej osobe, na verejnom činiteľovi, tak tam je možné iba do živote. Ako sa s tým vysporiada súd, neviem. Pokiaľ vyšiel z ľahšej cesty, tak to samozrejme aj politicky, spoločenský, lebo ten spoločenský a politický tlak na to, aby to bolo kvalifikované iba ako úkladná vražda, je tu veľký. Viete, to je situácia, že keď sa na to pozriete v obrátenom garde, tak ja som presvedčený, že keby sa toto stalo za iných okolností a terčom by bol pán Šimečka, boli by v tom čase vo vláde, že by bol napríklad predseda vlády, tak si viem predstaviť, že reakcia by bola okamžitá, reakcia typu porušovania ústavných práv osôb, bol by výnimočný stav, boli by ľudia pozatváraní do väzby a podobne, tak ako to vlastne prakticky robili 2020-2023. Čiže samozrejme, tá politická opozícia sa teraz bojí, že by sa to nejakým týmto spôsobom mohlo zneužiť, aj keď neviem, čo pramení táto ich obava, pretože táto súčasná koalícia alebo jej predstavitelia nikdy nezneužívali takéto dramatické udalosti pre získavanie politických bodov, ak si myslia, že to, že aktuálne je pán premiér poškodený a zneužíva to tým, že poukazuje na tú udalosť, ale to je absolútne prirodzené, keď vám niekto siahne na život, tak samozrejme trošku citlivejšie vnímate tie všetky udalosti. Cintula odmietol na súde vypovedať, to znamená, že ma zaujíma, aké argumenty používa jeho obhajoba. Ste priamo tam, že nám viete povedať, aj keď je pravda, že priamo, keď prichádzal na súd, tak povedal, že na premiéra strieľal preto, že škrtil také zvláštne argumenty, ale naozaj by ma zaujímalo, že ako vlastne obhajuje ten jeho krok, alebo ako to ospravedlňuje tá jeho obhajoba. Snaží sa dôkazy, ktoré sú proti nemu produkované, nejakým spôsobom konfrontovať s tým, že tie, ktoré sú proti nemu, napríklad svedecké výpovede, kde svedkovia rozprávajú o tom, aký bol agresívny aj v minulosti, tak samozrejme tieto popiera a podobne. Ale hodnotiť tú obhajobu podľa mňa nemá žiaden zmysel aktuálne, pretože na konci dňa to bude na rozhodnutí súdu, akým spôsobom sa vysporiada s touto jeho argumentáciou, ktorá je v rozpore s tým, ako sa tú skutku vyjadril na začiatku. V každom prípade treba v tomto smere ale povedať jednu vec, a to na hlavnom pojednávaní, teraz 2 pojednávacie dni, bol čítaný aj znalecký posudok znalcov z oblasti psychológie a psychiatrie. A z toho znaleckého posudku, keďže to bolo hlavné pojednávanie, bolo verejné, všetci mali možnosť si ho vypočuť, takže môžem komentovať tento zdravotný stav pána obžalovaného, tak je potrebné povedať, že sa jedná podľa názorov znalcov, jedná sa o abnormálne štruktúrovanú osobnosť. Jedná sa o osobnosť, ktorá má znaky histrionstva, narcizmu. Histrionstvo to je takéto dramatické prežívanie udalostí, narcizmus, ťažký egocentrizmus, iracionálny pohľad na svet. A čo je veľmi dôležité v tomto smere a čo dotvára vlastne celú tú situáciu, prečo tá situácia vlastne nastala, podľa môjho názoru, je to, že znalci konštatovali, že je manipulovateľný a málo zdržanlivý a má potenciál k agresivite. Samozrejme primárne k verbálnej agresivite, ale samozrejme tá agresivita sa u neho prejaví. Môže mu takéto hodnotenie pomôcť aj napríklad vyhnúť sa trestu? Takéto hodnotenie mu nemôže pomôcť v tom zmysle, že aktuálne ani toto histrionstvo, ani narcizmus, ani napríklad psychopatia ako emočná plochosť a neschopnosť žiť sa do prežívania druhých nie je kvalifikované podľa diagnostického štatistického manuálu duševných porúch Americkej asociácie psychiatrickej, nie je kvalifikované ako duševná porucha, ktorá by mala zásadný vplyv na príčetnosť ako podmienku trestnosti. To znamená, že ako náhle aj trpí týmito osobnostnými poruchami, tak to nie je spôsobilé zbaviť ho trestnej zodpovednosti na úrovni príčetnosti alebo nepríčetnosti. Ale veľmi dôležité je, aby sa spoločnosť nejakým spôsobom poučila, a poučili sme sa my všetci práve z takýchto osobností, ktoré sú mimoriadne náchylné na manipuláciu, na tú indoktrináciu, na tú sugestiu, na tú hypnózu. A ja si myslím, že práve preto
Opakovane hovorím, že sa jedná, ja používam tiež slovo obeť, ale nemyslím to v tom pravom zmysle významu ako niekto poškodený, ale obeť, ktorá podľahla tej indoktrinácii ako produkt toho spoločenského prostredia, tej politickej indoktrinácie súčasnej politickej opozície a on je toho produktom. A my musíme, pokiaľ sa chceme posunúť niekde, tak musíme začať uvažovať o tom, ako sa týmto skutočnostiam vyhnúť. Preto ja tvrdím, že samozrejme médiá okamžite priniesli správu, že áno, hlavné pojednávanie rozbilo predpoklady, že sa tu jedná o nejakú konšpiráciu, politické opozície, tak nie, tu nikto nehovorí. Tu hovoríme o tom, že čo bolo pozadí toho, čo primelo toho páchateľa k spáchaniu takéhoto závažného skutku a preto ja hovorím o tom, že tu je práve tá politická, progresívna politická opozícia, ktorá má nespochybniteľne zodpovednosť minimálne politickú a spoločenskú za to, akým spôsobom došlo k formovaniu takéhoto páchateľa, ktorý mal potenciál spáchať takýto trestný čin. Ako ste už naznačili, tak politická opozícia, ale aj korporátne médiá, alebo časť korporátnych médií sa snaží vykresliť Cintulo ako obeť systému. Vy ste sami povedali, že bol do určitej miery obeťou v tom zmysle, že prebral isté naratívy opozície, ale on vykreslil ako obeť, ako človeka, ktorý vlastne reagoval na to všetko zlé, čo podľa nich teda robila vláda alebo premiér a preto reagoval. Ako sa na to pozeráte? Áno, to je štandardný spin. Are you kidding me, man? A tu som prerobil? A to je klasická mediálna propaganda. Man. A áno, on je obeťou systému, ktorý vytvorili progresívne politické strany alebo progresívne médiá, pretože hecujú osobnostne narušených jedincov. Treba byť skromný. Preto sa vrátime ešte k tomu, čo som povedal. Aj médiá, aj teda politická opozícia stále spomína, že áno, sa vyvrátilo to, že by za tým bola politická opozícia. No veď ale tá spoločnosť sa posunula v dynamike týchto procesov a vy nepotrebujete niekoho priamo objednať na to, aby spáchal nejaký trestný čin. Tu sú metódy, manipulačné metódy, mechanizmy, indoktrinácia, sugestia, hypnóza. Veď tieto metódy sa používali v Spojených štátoch amerických už v 60. rokoch. Keď si pamätáte napríklad MK Ultra, tak to bola vyslovene sociálny experiment na ľuďoch, kedy sa zneužívali psychoaktívne látky na to, aby sa sugerovalo niektorým konkrétnym osobám náchylným na tú hypnózu a na tú manipuláciu nejaké konanie a oni to konanie vykonali. Ja teraz to nechcem porovnávať s tým, čo sa udialo teraz, ale hovorím, že tie techniky sa posunuli a skutočne vy sa môžete zamerať na sociálnych sieťach na niektoré vybrané subjekty, ktoré považujete za dostatočne agresívne a nejakým spôsobom im podsúvať nejaké myšlienky a stále na nich pracovať a potom zo 100 ľudí sa vám niekto utrhne a dopadne to takto. Čiže ja som presvedčený o tom, že tá okrem politickej a spoločenskej zodpovednosti je tu aj spôsob, ktorý si niektorí ľudia ani neuvedomujú, že môže mať takéto následky. Ešte jednu vec, ktorá trošku unikla z vyšetrovacieho spisu, ku ktorému máme absolútny prístup, pretože sme poškodení, vyplynulo, že toto nebolo len také náhodné splánutie nejaké emócie a rozhodnutie sa ad hoc, že teraz idem spáchať ten trestný čin. To bola príprava a my máme za to, že z vykonaného dokazovania vyplýva skutočnosť, že k tomu teroristickému útoku, respektíve teda tomu atentátu malo dojsť už v Dolnej Krúpe na zasadaní vlády. Pretože tá knižka, ktorú on mal odovzdať premiérovi a ktorou teraz operuje, že teda on mu chcel iba darovať knihu a nejakým spôsobom sa s ním konfrontovať, tak tá knižka je podpísaná. Tá knižka je podpísaná dátumom vtedy, keď bolo výjazdové zásadnutie v Dolnej Krúpej. Takže ja mám za to, že pokiaľ by tu bola snaha, alebo nechcem to staviať do takejto roviny, ale pokiaľ by sme boli dôslední, tak by sme mohli aj skutok, ktorý predchádzal Dolnej Krúpe, kvalifikovať ako prípravu hlavnej vraždy alebo prípravu teroristického útoku. To je teraz irelevantné, pretože už je jasné, že on už vtedy vykonával aktivity k tomu, že v tej Dolnej Krúpe k tomu mohlo dojsť. Len neboli ideálne podmienky na to, aby mohol.
To je môj právny názor, ktorý vyplýva zo štúdia spisu. Vrátim sa ešte k tým médiám. Ja tu mám citáciu pána podpredsedu parlamentu Tibora Gašpara, ktorý upozornil na to, že niektoré médiá naozaj zľahčujú ten atentát a snažia sa vykresliť atentátníka ako dôchodcu, volajú ho dôchodca, nie atentátnik. A citujem ho teraz, nie atentátnik, nie je obžalovaný, jednoducho dôchodca Cintula. Pomaly vytvárajú obraz, že on je ten poškodený, hovorí Tibor Gašpar. Aké je vaše stanovisko? No, moje stanovisko je stále rovnaké. Ľudia, pokiaľ chcú žiť slobodný život a chcú sa pozerať na tú realitu taká, aká je, musia si o nej urobiť vlastný úsudok bez toho, aby im tento úsudok niekto formoval formou takéto mediálnej propagandy. My sme na to inak zvyknutí od roku 2020, prakticky táto mediálna manipulácia týchto trestných konaní je absolútne bežnou súčasťou mediálnej práce. A čo sa týka označovania, tak viete, v jednom článku vy zachytíte predseda vlády ako tretí najvyšší ústavný činiteľ je Fico a k tomu je dôchodca Cintula. Viete, to je tak arogantné, to je tak priehľadné, že k tomu sa nedá ani zaujať nejaký iný postoj, iba ten, že je to opovrhnutia hodné, že takýmto spôsobom sa stávajú k informovaniu udalostí, ktoré sa udiali. Tak nech napíšu podozrivý Cintula alebo niečo, ale to nie je dôchodca Cintula, on je skutočne podozrivý z jedného z najzávažnejších trestných činov, aké v trestnom zákone máme, a to je úkladná vražda alebo teroristický útok s cieľom zavraždiť človeka pre jeho politické názory. Oni ho nazývajú dôchodcom. Ja rešpektujem prezumpciu neviny, ale v tomto prípade tak minimálne podozrivý, minimálne obvinený alebo obžalovaný. A Fico je Fico a on je pán dôchodca. Tak to je proste postoj, kedy každú situáciu, ktorá sa v spoločnosti vyskytne, musíme zneužiť na to, aby sme útočili do predsedu vlády, pretože s jeho politikou nesúhlasíme. Na druhej strane akýmkoľvek spôsobom bagatelizovať konanie, takéto závažné protiprávne konanie, alebo vytvárať o týchto ľuďoch nejakú auru, že sú teda obeťou v tom zmysle. Ale máme tu ešte jeden rozmer, čo sa týka atentátnika Cintulu, a to je ten narratív, ktorý sa veľmi často šíri, že ide o osamelého vlka. Ale čo potom tá vymazaná komunikácia na Facebooku, návštevy na úrade vlády a ďalšie veci, ktoré sú spojené s tým, že vlastne sa dlhodobo na toto pripravoval. Čiže otázka znie, že či je to naozaj osamelý vlk, alebo či za ne môže stáť aj nejaká skupina, ktorá ho pripravovala. Čo sa týka osamelého vlka, ja som presvedčený, že osamelým vlkom bol v tom technickom slova zmysle. To znamená, že on bol tou osobou, ktorá siahla na konci dňa po zbraní a vystrelila na premiéra 5 rán. Čiže podľa vás to nebola organizovaná skupina, ktorá ho použila? To určite nie, respektíve určite nie. Nemôžem povedať, pretože ale aktuálne vykonanie dokazovanie nesvedčí o tom, že by nekonal technicky sám. Samozrejme, povedal som pred chvíľou, čo vlastne viedlo tohto atentátnika k tomu uskutočneniu toho útoku. A tam som presvedčený, že má obrovský význam zamerať sa na okolnosti, ktoré predchádzali tomu útoku. To znamená, opäť spomeniem, mediálna indoktrinácia, politická indoktrinácia tou politickou opozíciou, extrémne agresívna retorika, absolútna dehumanizácia predsedu vlády, absolútna dehumanizácia osôb, ktoré sú súčasťou teraz aktuálnej politickej koalície. Takže ten potenciál v tomto páchateľovi sa našiel týmto spôsobom. To znamená neorganizovaná skupina. Čo sa týka výmazu, tak áno, tam došlo k nejakej aktivite jeho syna a to bolo predmetom dokazované, ale nie v tejto veci. Čiže ja predpokladám, že tam možno... Čiže vymazal to syn, nie samotný Facebook? To vymazal Facebook a bola tam aj nejaká aktivita jeho syna, ale k tomu sa aj nebudem vyjadrovať. Nie je to ani súčasťou spisu, ale my sme v rámci analýzy niektorých vecí identifikovali rôzne prepojenia, rôzne vzťahy a kontakty pána obžalovaného na osoby z politickej opozície, predovšetkým zo strany demokrati a samozrejme na rôzne kultúrne mimovládne organizácie. My sme to spomínali aj na jednej tlačovej konferencii a ja si myslím, že tam
tieto prepojenia, ale nie tak, ako to hovoríte, že by tam mala byť nejaká organizovaná skupina, ktorej súčasťou je práve on. Nepotrebujete tieto metódy uplatňovať. Môžete robiť ovplyvňovanie osôb z pozadia na to, aby ste dosiahli stanovený cieľ, ktorý si stanovíte vy, a tá osoba častokrát koná iba v nejakej emócii alebo v nejakej vlastnej frustrácii, a pán obžalovaný si samozrejme tú celoživotnú frustráciu, to opäť hovorím o znaleckom posudku, kompenzoval práve tým, že siahol na zbraň. Predpokladajme, že Juraj Cintula bude spravodlivo odsúdený. Myslíte si, že to bude mať v rámci slovenskej spoločnosti nejaký preventívny účinok, že už sa v budúcnosti takáto vec nezopakuje? Nie, pretože trestné právo neplní svoju spoločenskú funkciu v tomto smere. Trestné právo od 2020 už vôbec nie. Trestné právo sa používa vyslovene ako prostriedok na likvidáciu svojich nepriateľov, alebo to môžeme premostiť potom, čo sa týka pána Bombica, ale trestné právo prestalo svojím spôsobom plniť svoju spoločenskú funkciu a nikdy neplnilo v tom smere, ako sa pýtate, pretože je úplne jedno, či vy zvýšite trestné sadzby, alebo dáte trest smrti, alebo akokoľvek. Ľudia sa podľa tohto neorientujú a nerozhodujú a neovplyvňuje to zásadným spôsobom ich konanie. To znamená, že preto hovorím, že dajme trošku trestné právo bokom, toto je omnoho závažnejšia vec ako trestné právo ako také, ktoré sa takým spôsobom zdefamovalo za posledné roky práve prácou špecializovaných trestných zložiek, že by bolo treba zrejme prehodnotiť, akým spôsobom do budúcnosti budeme regulovať tento druh spoločenských vzťahov, lebo to právo skutočne sa stalo akousi paväťou. No a v tomto prípade treba zamerať sa na príčiny, čo k tomu viedlo, a skôr je to otázka na psychológov, psychiatrov a samozrejme, ktorí by mali zásadne vplývať na spoločnosť aj svojimi vyjadreniami, aj svojimi výstupmi, pretože aktuálne ten rozpad spoločnosti a ten rozpad spoločenských vzťahov nastúpil aj z toho dôvodu, že je tu obrovská masa frustrovaných ľudí, ale to je celosvetový fenomén, je najväčšia spotreba antidepresív a tak ďalej, to všetko so všetkým súvisí a mali by sa teda psychiatri zamerať na skutočne akože hľadanie príčin a následne odstraňovanie tých následkov a nie byť politicky aktívny a robiť zo seba politických aktivistov, ako to teraz bolo, nejakých 800 psychiatrov podpísalo pod nejaký pamflet, ktorým označili predsedu vlády za nespôsobilého a podobne. Ešte posledná otázka, čo sa týka prípadu Juraja Cintulu. Prečo pán premiér neprišiel osobne na súd? Prečo len prostredníctvom vás sa zúčastňuje? Nechce nejakým spôsobom prilievať olej do ohňa, ako sa hovorí, alebo aké... Tak v prvom rade, pán premiér, ako si mohli všimnúť všetci občania Slovenskej republiky, za 30 rokov odpracoval toľko, koľko neodpracujú niektoré generácie. Takže on je 24 hodín v práci a pracuje. Napokon to netreba nejakým spôsobom dokazovať, to je jednoducho fakt, ktorý vidíte každý deň. Pán premiér má dôležitejšie, samozrejme zásadne dôležitejšie národno-štátne záujmy, energetická bezpečnosť a podobne. A vzhľadom na to, že atentátníkovi odpustili, úplne prirodzené, že nemá dôvod sa zúčastňovať hlavného pojednávania, keď je zastúpený splnomocným zástupcom, neuplatnil si náhradu škody. Ani pán obhajca, ani pán obvinený, obžalovaný, ani pán prokurátor nenavrhli jeho výsluch. A ten výsluh bol prečítaný, respektíve bol obrazový zvukový záznam, takže ja si myslím, že nie je dôvod. A ja, keby som bol v takom postavení ako on, že som teda zažil takúto hraničnú situáciu, život ohrozujúcu situáciu, nemal by som dôvod zúčastňovať sa na takomto procese. Poďme teraz z prípadu Daniho Kollára. Nedávno bola podaná obžaloba v jeho prípade. Stalo sa tak po tom, čo sme konštatovali nečinnosť OČTK od jeho príchodu na Slovensko. Odrazu tá obžaloba bola podaná, čo bolo trošku možno prekvapujúce. Myslíte si, že to bolo aj z dôvodu toho, že vy ste často kritizovali tú nečinnosť
vyšetrovateľa. Bol tam aj pán poslanec Ivan Ševčík na nejakej kontrolnej návšteve v Justičnom paláci. Mohli tieto veci urýchliť, to podanie obžaloby? Takto, v každom prípade treba hneď na úvod povedať, že toto je inscenovaný proces. Podobne ako boli procesy, niektoré politické procesy v rokoch 2020-2023. Orgány činné v trestnom konaní prakticky od počiatku, kedy mu bolo znesené obvinenie ešte 2021, porušujú zákon, porušujú procesné pravidlá, ale nás to neprekvapuje, pretože sú to stále tí istí a špecializované trestné zložky a ich zástupcovia, či už je to na úrovni špeciálnej prokuratúry, alebo je to na úrovni NAKA, pretože aj vyšetrovateľ je pôvodne z NAKA. Tieto orgány činné v trestnom konaní majú modus operandi takýmto spôsobom konať, buď nekonať, alebo v prípade, že majú nejaký zámer, ako v tomto prípade, tak konať promptne až tak, že porušujú vaše práva. To znamená, že v tomto prípade napríklad v prípravnom konaní pôsobí zaujatý vyšetrovateľ Sivko z Krajského riaditeľstva policajného zboru v Bratislave. Podľa nášho názoru aj zaujatý vyšetrovateľ, zaujatý prokurátor, ktorý toleruje a akceptuje tieto protizákonné a protizákonné procesné postupy.
I'll see what I got. Vyšetrovateľa, aby som použil taký príklad, prečo si myslíme, že je vyšetrovateľ zaujatý. My sme namietali jeho procesné postupy a v zmysle judikatúry ústavného súdu je nezákonný procesný postup spôsobilou námietkou zaujatosti. My sme podali túto námietku, on to ignoroval napriek tomu, že sme poukázali na judikatúru ústavného súdu, čiže sa tou námietkou ani nezaoberal. Následne, keď bol vo väzbe, ja som sa nezúčastňoval tých úkonov, pretože nebudem sa zúčastňovať úkonov, na ktorých sa zúčastňuje zaujatý vyšetrovateľ a prokurátor, o ktorých zaujatosti nebolo zákonným spôsobom rozhodnuté. A v tom čase, keď bol pán Kollár, pán Bombic sám, teda navštívili ho vo väznici a žiadali o neho teda nejaký procesný úkon, on ho samozrejme odmietol, tak mu vyšetrovateľ Sivko, tak podobní vyšetrovateľ Sivko týchto akože extrémistických trestných činov, takzvaných verbálnych, vyšetrovateľ Sivko mu povedal, že by mal mať vlastný rozum a nie počúvať advokáta. A potom mu samozrejme povedal aj taký výrok, že keď mu hovoril nejakú argumentáciu vo vzťahu k tomu, prečo ho stíha za niektoré trestné činy, tak mu povedal, že to sa jedná o tie vaše sionistické sračky. Takže toto sú expresívne výrazy, ktoré by vyšetrovateľ nezaujatý používať nemal. Samozrejme, vyšetrovateľ Sivko zbabelo poprel, že k takémuto incidentu došlo, napriek tomu, že pán Bombic mi to hneď bezprostredne potom, ako vyšetrovateľ odišiel, volal z väzby, že takáto situácia je, tak som mu povedal, spíš si to, čo ti povedal, aby si to pamätala, podáme námietku zaujatosti. Čiže takto to celé prebieha. My sme neodmietli vypovedať, ale povedali sme, že vypovedať budeme potom, ako bude nám umožnené vypovedať pred vyšetrovateľom, o ktorej ho námietke zaujatosti bolo riadne a zákonným spôsobom rozhodnuté, k tomu nedošlo. Bola podaná obžaloba, čiže k tým prieťahom konaní dochádzalo predtým, potom ako sa už indoktrinovaná verejnosť a mediálna obec a iné zaujímavé skupiny, ktoré stoja v pozadí kriminalizácie Daniela Bombica, uspokojili s tým, že je vo väzbe, tak samozrejme tá aktivita už smerovala iba k tomu, aby ho čím skôr dostali pred súd a súd nejakým spôsobom o týchto jeho skutkoch, ktoré samozrejme nie sú trestnými činmi, sú trestnými činmi iba z toho dôvodu, že Daniel Bombic kritizuje niektoré spoločenské skupiny, kritizuje niektoré politické systémy, kritizuje niektoré štáty a táto kritika má podľa môjho názoru za následok, že je teraz aktuálne väzobne stíhaný. Čo vlastne podanie obžaloby v tomto konkrétnom prípade znamená? Ako sa bude daného prípad vyvíjať ďalej podľa vás? No, pokiaľ sa pozriem na politický proces, ktorý prebehol vo vzťahu k jednej osobe, ktorá sa rozhodla nejakým spôsobom komunikovať svoje názory a svoje prejavy, to je pán Magát. A ak sa bude uberať ten proces týmto spôsobom, no tak môžeme veľmi skepticky povedať, že to Daniel Bombic bude vo väzbe až do rozhodnutia súdu, dokonca možno až do rozhodnutia odvolacieho súdu. Čo bude škandalózne v rozpore s judikatúrou, na ktorú pravidelne poukazujeme. My sme včera prezentovali argumentáciu asi na hodinu. Predniesli sme záverečný návrh s tým, že sme odozdali pani súdkyni aj asi 45 strán textu, ktorý obsahoval vlastne argumentáciu vo vzťahu nedôvodnosti väzby, vo vzťahu nedôvodnosti obvinenia a tak ďalej. A pán prokurátor v stručnosti asi za 30 sekúnd predložil návrh v tomto znení. Vážený súd, navrhujem, aby vzhľadom k tomu, že obvinený sa vo väzbe nepoučil a nezmenil svoj postoj k svojmu konaniu, navrhujem, aby bola väzba aby teda väzba pokračovala naďalej. Na základe čoho to tvrdil? No, to nie je až tak podstatné. Podstatné je tá podstata toho myslenia špeciálnych prokurátorov, špeciálnej prokuratúry, že oni stále
považujú väzbu za prostriedok donútenia k priznaniu alebo prostriedok, ktorým sa dosahuje vlastne predpoklad a hypotézy prokurátora. To znamená, že pokiaľ by Daniel Bobic povedal, áno, mrzí ma to, ja už to viac robiť nebudem, tak to by bol dôvod na jeho prepustenie z väzby. Ale musím povedať objektívne, že pani sudkyňa na toto veľmi promptne zareagovala a povedala, že toto je skutočne postoj, ktorý je nezlučiteľný vlastne s inštitútom väzby ako takým, pretože väzba nemôže byť nátlakový prostriedok, väzba nie je ani trestom, ani ho nemôže nejak nahrádzať nedočkavo. A v tomto prípade teda platí to freudovské prerieknutie, že pán prokurátor to povedal úplne ako bežne, pretože toto je ich metóda a toto je ich pohľad na svet. Čiže pokiaľ sa ty nepriznáš, alebo pokiaľ nezačneš, teda nezmeníš svoj postoj k životu, tak my ťa tu budeme vo väzbe držať. Čiže on si pomýlil väzbu s trestom a pomýlil si to. Paradoxne teda to platí teda pre prokuratúru a som rád, že tieto metódy si neosvojil špecializovaný trestný súd. Čo je dôležité povedať z hľadiska nejakej časovej perspektívy, keďže my využijeme všetky dostupné právne prostriedky, tak ja predpokladám, že skôr ako v septembri sa pojednávanie nezačne, pretože súd bude musieť rozhodnúť či už o odmietnutí obžaloby, čo nepredpokladám vzhľadom na to, ako sa postavil teraz v väzbe, alebo o prijatí obžaloby. Keď príjme obžalobu, my podáme samozrejme sťažnosť, bude o tom rozhodovať opäť najvyšší súd. Čiže je tam viac takých procesných štádí, ktoré musia prebehnúť, aby sme sa dostali k tomu pojednávaniu. V každom prípade ale je potrebné povedať, že pani sudkyňa vlastne rozhodnutie o ďalšom trvaní väzby odôvodnila veľmi stručne iba tým, že vlastne pred 2 mesiacmi rozhodol najvyšší súd o vzatí do väzby, pretože porušoval podmienky. My sme to napadli na ústavnom súde, pretože najvyšší súd si vyfabuloval vlastne nejaký dôvod, pre ktorý následne obmedzil osobnú slobodu a vyhodnotil si ten nenávistný prejav, ale ten nenávistný prejav nemá legálnu definíciu. Čiže vy môžete prijať nejaké obmedzujúce opatrenie a zakázať napríklad obvinenému sa stretávať s nejakými osobami alebo zakázať obvinenému vycestovať. A vy keď vycestujete alebo sa s tými osobami stretávate, tak porušujete podmienky probačného dohľadu. Však keď vy poviete, že nesmiete šíriť nenávistný prejav, to nemá legálnu definíciu a vy neviete, čo môžete a čo nemôžete. Čiže vy nemôžete predpokladať, aké dôsledky bude vaše konanie. A toto je vlastne podstata tej ústavnej sťažnosti, ktorú sme podali, pretože toto je absolútne mimo ústavný rámec a jednoducho najvyšší súd prijal rozhodnutie, ktoré je v rozpore s princípom legality, legitimity a proporcionality väzby. A pani súdkyňa sa aktuálne s ním takto stotožnila, čiže keď sa mám ešte zostručniť, v podstate takýmto spôsobom tá väzba môže trvať ako keby do nekonečná, pretože sa môže stále opierať o to, čo sa stalo pred 2 mesiacmi. My sme poukázali na jednu zásadnú skutočnosť, ktorú absolútne ignorujú a dokonca ju odignoroval aj najvyšší súd, pretože my sme týmto argumentovali od počiatku a opäť je to opreté o rozhodovací činnosť Európskeho súdu pre ľudské práva, Ústavného súdu Českej republiky, Slovenskej republiky, že vy v prípade, že obžalovanému nehrozí nepodmienečný trest, nemôžete ho väzobne stíhať, pretože tam je absolútna disproporcia medzi tým, že on je v čase, keď je nevinný, čo platí prezumcia neviny, ďaleko viac obmedzovaný, teda obmedzovaný na osobnej slobode, ako to, čo mu reálne hrozí v prípade právoplatného odsúdenia. Verejnosť to možno netuší, ale všetky tie obvinenia daného Kollára sú vlastne prečiny, okrem jedného zločinu, a to je vlastne zverejnenie toho linku na protokoly sionských mudrcov. Vy ste na súde už raz argumentovali, že je to voľne dostupná kniha, že to nie je nejaký falošný pamflet. Ale je zaujímavé, že toto vôbec tých ľudí nezaujíma. V každom prípade toto je absolútne zásadná vec, pretože to je jediný zločin, pre ktorý je Dani Bombic obvinený. Všetko ostatné sú prečiny s nízkymi trestnými sadzbami, čiže skutočne spoločensky málo závažné konania, už aj podľa zákonodárcu. A čo sa týka protokolov sionských mudrcov, Dani Kollár bol obvinený z 2 zločinov. Jeden bol zdieľanie knihy, poukázanie na knihu Judokracia pána Magáta a následne ešte teda zdieľanie linku na protokoly sionských mudrcov.
My sme podali sťažnosť proti uzneseniu obvinenia a prokurátor nám vyhovel v jednej veci, a to v obvinení práve pre zdieľanie knihy Židokracia, kde konštatoval, že teda sa stotožnil s našou argumentáciou, že teda nemohol vedieť, že je extrémistická a podobne. My máme na to iný názor a máme na to názor taký, že my sme zároveň podali aj trestné oznámenie na pána Benčíka, pretože on rok predtým, ako Dani Kollár vôbec sa dostal k tejto knihe a iba ju konfrontoval s tým, že práve pán Magát je za to obvinený, že nech si porovnajú tie veci, čiže poukázali iba na to, že takáto kniha tu existuje, tak pán Benčík túto knihu intenzívne propagoval, aj keď v tom negatívnom zmysle, ale propagoval, a trestný zákon nehovorí o tom, či už máte propagovať pozitívne alebo negatívne. V každom prípade je to rozšírovanie extrémistického materiálu. A samozrejme, museli sa orgány činné v trestnom konaní a vysporiadať s tou diskrepanciou, že na jednej strane by tu bol Daniel Bombic, ktorý by bol obvinený z poukázania na knihu Židokracia, na druhej strane by tu bol Jan Benčík, ktorý je samozrejme chránenou osobou v tomto mediálnom progresívnom priestore, ktorý tú knihu pravidelne zdieľal, poukazoval na jej negatíva a tak ďalej, no ale z hľadiska tej skutkej podstate je to isté. Takže my si myslíme, že to bol dôvod, prečo mu zrušili obvinenie v tej Židokracii. A čo sa týka protokolov sionských mudrcov, je to situácia, cez ktorú nejde vlak. To je tak absurdné obvinenie, že poviem pár bodov, s ktorými sa doposiaľ nevysporiadali a ani súdy a nevysporiadali sa ani orgány činné v trestnom konaní. Myslím si, že účelovo udržiavajú túto kvalifikáciu ako zločin preto, aby mohli hovoriť o závažnosti tých konaní, pretože ťažko sa interpretuje, že závažnosť konania nejakých extrémistických útokov, keď máte sadzby za tie prečiny 0,2 alebo 0,3 a podobne, 1,5. Čiže snažia sa umelo udržať tento trestný čin ako keby v behu. A čo je podstatné povedať? Daniel Bora Dani Bombic zdieľal link na protokoly sionských mudrcov, ktoré sú bežne dostupné na internete. Iba poukázal na to, pozrite sa, čo sa deje v aktuálnej spoločnosti a porovnajte si s tým, čo je vlastne v tých protokoloch napísané. To, že je to pamflet, to je ako nespochybniteľné, to tu nebudeme teraz rozoberať, to nie je ani podstatné. Podstatné je to, že je to kniha, ktorá je absolútne verejne dostupná a Daniel Bombic predtým, ako vôbec nejakým spôsobom tú knihu zavesil na ten net, tak samozrejme vedel, že je kontroverzná tá kniha, pretože tie informácie o jej kontroverzii alebo teda problematike tej knihy mal. Preto zisťoval, že ako je to na Slovensku, pretože v tom čase pôsobil v Londýne, ako je to na Slovensku, a zistil, že je bežne dostupná v knihkupectvách Martinus, bežne dostupná v knihkupectvách Pantarej, teda akože najväčšie monopoly knižné. A nakoniec zistil aj to, že je bežne dostupná, keď si kliknete na internetovú knižnicu, je bežne dostupná v Univerzitnej knižnici Bratislava, ktorej garantom je Ministerstvo kultúry, čiže štát dáva obyvateľom, alebo dáva verejnosti najavo, že aj toto je kniha, ktorá existuje a ktorá je teda asi hodná prečítania, keď sa nachádza v najvýznamnejšej knižnej, kultúrnej a vzdelávacej inštitúcii na Slovensku, ktorou je Univerzitná knižnica Bratislava. Takže keď vy máte toto penzum informácií, tak nemáte dôvod knihu niekde zavesiť, pretože ju nemôžete ani rozširovať, pretože ona je voľne dostupná a voľne rozšírená. Poviem ešte jednu poznámku. V Univerzitnej knižnici Bratislava sa nachádza ten výtlačok, respektíve tá kniha, to vydanie tejto knihy, ktoré bolo publikované v roku 1991 tzv. Tomášom Helebrandom, ale to je pseudonym. Za touto knižkou mal stať Miroslav Dolejší, ktorý písal aj knihu o 17. novembri, takú kontroverznú. A úvodom týchto protokolov, ktoré sa nachádzajú teda v knižnici, v Univerzitnej knižnici Bratislava, je taký predslov a úvod. A ten predslov a úvod je absolútne antisemický. Tam absolútne žiadna polemika, žiadna kritika. Proste toto je fakt, alebo ak to aj nie je fakt, tak to zodpovedá realite a podobne, že vyslovene antisemické. Takže mi nemôžete hovoriť, že ak takáto kniha sa nachádza a štát má záujem, aby takáto kniha bola voľne dostupná verejnosti, ktorá má o to záujem,
tak my teraz kriminalizujeme človeka za to, že zavesí link na bežný link, vy si na 2 kliky si stiahnete PDF-ko protokoly sionských mudrcov, alebo teda kniežaťa zloby od tohto Miroslava Dolejšieho. Jedna vec ešte ďalšia, veľmi zásadná, z hľadiska tej subjektívnej stránky, je, že napríklad protokoly sionských mudrcov sa nachádzajú aj na oficiálnej stránke FBI. Čiže máme tu FBI, najmocnejšiu policajnú organizáciu sveta, ktorá protokoly zaraďuje na svoju stránku ako nejakú literatúru, s ktorou sa môžete oboznámiť. To znamená, že ja keď teraz kliknem a pošlem vám link na FBI alebo to zavesím na oficiálnu stránku FBI, tak budem kriminalizovaný za to, že rozšírujem protokoly sionských mudrcov. Tu sme v takejto absurdnej, absolútne alogickej myšlienkovej konštrukcii. A je to iba z toho, a samozrejme na tieto otázky nedostávame odpovede. To samozrejme v rámci argumentácie. Jednoducho, je to šírenie. To, že to nemôže byť šírenie, lebo je to proste stovky rokov, akože bežne dostupná kniha. Viete, mne to prípada tak, že kde sme sa posunuli ako civilizácia. Nacisti pálili knihy. Áno, nacisti pálili knihy, s ktorými nesúhlasili. No teraz my nepálime knihy, lebo sme akože civilizovanejší. Takže knihy zakazujeme, samozrejme formálne zakazujeme. Prečo by sme mali zakázať aj knihy, ktoré sú hlúpe? A tých ľudí, ktorí tieto knihy akože nejakým spôsobom prezentujú alebo poukazujú na nich, tak tých zatvárame do väzby. Viete, to je taká situácia, že keď zakážeme ľuďom čítať a zakážeme ľuďom hovoriť, no tak potom sme skutočne civilizovaná spoločnosť, demokratická už vôbec nie. A to je presne to, čo stále opakujeme aj v tej našej argumentácii. Veď dôležité je, keď chceme s nejakým názorom nesúhlasiť, alebo chceme poukázať, že je nesprávny, musíme tomu názoru dovoliť, aby zaznel. Potom ho s ním konfrontujeme, tú osobu, ktorá taký názor šíri. Poskytneme mu nejakú argumentáciu a na konci, keď ho našou argumentáciou prevalcujeme, tak ho kľudne môžete zosmiešniť a on sa sám spoločensky diskvalifikuje. Ale prečo takýchto ľudí zatvárať? My sme sa neposunuli ďalej, ako to robili totalitné štáty. Toto je totalitný koncept. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavé informácie a vyčerpávajúce informácie. Ďakujem pekne ešte. A ja sa s vami teším na ďalšie vydanie diskusie na Palete. Učí sa s vami Pavel Kapusta. Dovidenia. David Copperfield, nejznámější a nejbohatší ze současných iluzionistů. Jeho jméno se stalo symbolem a každý si je spojuje s kouzelnictvím a čímsi nemožným. Copperfield udržuje aureolu tajemnosti nejen kolem svých kouzel, ale i svého soukromého života. Některé z jeho triků se dodnes nepodařilo nikomu prohlédnout. Díky němu si tisíce mladých lidí zamilovali svět kouzel a iluzí. Jak se mu podařilo dosáhnout takových výsledků? Kde se v současnosti iluzionista nachází? Čím se zabývá? O tom bude dnes řeč. David Seth Kotkin narodil se 16. září 1956 v malém Jeden Orbán. Your jowa or asawa. Put a ring on it. Put a bud in her oven.
start a family and take care of her because you don't want her to get away. So let's get started. Filipina number 1, the no iPhone Filipina. So, if you start dating a Filipina and she has a cheap smartphone and she's not on her phone 24/7 and she only has one Facebook profile and she only takes selfies a few times a week and she doesn't eat or sleep with her phone and when she wakes up, the first thing she grabs for is your sausage and not her phone, then, guys, you just won the lottery. Stop what you're doing right now. Go meet her parents tomorrow and take them to Jollibee and ask them if you can marry their daughter. Okay. I get it. Kde je ten Orbán? Čo sa Orbánovi nezdá? Viktor Orbán, premiér Maďarska, opäť raz dokázal, že nepatrí medzi tých, ktorí si dajú nasadiť bruselský náhubok. V príspevku na svojom profile na sociálnych sieťach sa neobťažoval s diplomatickými rečičkami. Rovno vypálil ostrú dávku smerom k Európskej únii. Namiesto uhladených formulácií z neho vytriskla frustrácia, ktorá v Maďarsku rezonuje už dlhšie. A tento raz to Brusel pocítil naplno. Nikdy neakceptujem rozpočet EÚ, ktorý posiela peniaze Maďarov na Ukrajinu, začal Orbán. V jednej vete vystihol nielen kritiku bruselského prerozdeľovania financií, ale aj postoj k nekonečnému financovaniu vojny, ktorú si Maďari neželajú. V pokračovaní ešte pritvrdil. Nikdy neakceptujem rozpočet EÚ, ktorý ničí maďarských farmárov. To už bolo jasné, že nejde len o bežný politický status. Orbán týmto výkrikom poukázal na realitu, ktorú podľa neho Brusel dlhodobo ignoruje. Maďarsko trpí pod tlakom politík, ktoré neodrážajú vôľu národa, ale záujmy veľkých hráčov. Nikdy neakceptujem rozpočet EÚ, ktorý robí Maďarsko náchylným na vydieranie, ďalej zaznelo z Budapešti. Tieto slová sú jasným odkazom a zároveň aj varovaním. A to ešte nebolo všetko. Nikdy neakceptujem, že my, Maďari, dostaneme zdroje, na ktoré máme nárok, iba ak sa podriadíme bruselskej provojenskej, proimigračnej a prorodovej politike, napísal nekompromisne Orbán. Na záver pridal vetu, ktorá bude pravdepodobne ešte dlho rezonovať nielen v Maďarsku, ale aj v Bruseli. Bolo by dobré, keby sa Brusel poučil. Maďarská odpoveď znie nikdy. Žiadne možno, žiadne ak. Len jedno, rázne a nespochybniteľné nikdy. V čase, keď sa Európska únia snaží udržať jednotu pod čoraz väčším napätím, Orbán ukázal, že Budapešť nemá v úmysle byť súčasťou zboru, v ktorom rozhoduje len úzka menšina. A čo si o tom myslíte vy? Vyjadrite sa dolu v komentároch pod videom. NHL je nepochybne najlepšou ligou sveta. Viktor Orbán, premiér...
Oči vidím sračky, mám povedať, čo mám unavený som tiež. To je... Vagina closed. Wow. Because they kind of just live in however they feel comfortable. For me, because I'm so out there and everybody knows about me being intersex and how I was born, so it's normally meant to be just cross for unidentified, but mine, I had F from when I was little, and that got changed when I was 11 to an M. It's about genitalia, really and truly for me. I was born with inverted testicles and I had a micro penis and also a vagina hole from birth. I always compared myself to a Domino's pizza half and half. That's basically how I felt when I had both a penis and a vagina. Since getting the vagina closed and since just having, you know, both of my penises, I just feel like a man, and, you know, I just try and live as authentic as I can as a guy, really. So there was barely any information back when I was younger about intersex or being the other term, which is obviously, as I always say, a more derogatory term, hermaphrodite. You know, I always felt like because I didn't know any different that I was pretty much normal. Then obviously as I got older and when puberty hit, I didn't notice there was a massive difference between me and other people. And other people pointed it out to me as well. So I've always kind of been like alienated in a way, but also really accepted. It's quite strange. I feel like my overall confidence in the way I'm born and, you know, what my God-given equipment is, that I've just learned to rock it and just accept it. And because of my inner confidence, you know, it's gotten me a lot of love out there, a lot of support. Loads of people love me. Because I was androgynous, my parents would allow people to just call me he, because that's what I looked like, and that's how I identified even from back then. You know, I suppose in certain family circle situations, social situations, that's when they would call me a girl because, you know, my outer family did not understand anything to do with intersex, you know, due to religion and due to ignorance. Now they're way more understanding, to be fair. It all came down to me because of how I felt and the way I dealt with finding out about being intersex. And even before that, when I look at my baby pictures, I was not in like pink or dresses. I was able to wear whatever I wanted to wear and stuff like that. Like my parents weren't forceful at all, and that's why I always say I feel like they must have subconsciously known. Sometimes you know things about your kid, but you just can't put a name to it because, like I said, even though intersex people have been around for ages, including the angels and all sorts, you know, they are all intersex, or, you know, like I said, hermaphrodites. Hermaphrodites being the Greek god as well. So, yeah, like, just more and more as we got to learn about it, and when we went to different places, met different other parents, you know, not many, but, you know, I met other parents that have been through similar situations. Yeah, they kind of just grew a bigger understanding on it, and yeah, it just became more easier over time, really. Unshakable confidence is a great way to be able to put it of what I have. I have an astounding amount of confidence and self-love for myself. If I could marry myself, I would, but I can't. If that becomes legal, though, I'm doing it. And yeah, I just feel like, you know, I just don't really let anything get to me. Like, I'm 5'8", so I'm not the tallest. I'm not the most biggest. I've not got, you know, like I don't know, big nose, prominent jaw, or anything like that. I've got a very, even up till now, a very androgynous look to me, and I just love it. My dad, you know, he's the most known person around our area, and some of his friends would have completely forgotten that he had a daughter.
and they just be like, oh, you know, oh my God, your son looks just like you and all this kind of stuff, and son, oh, you little boy, all this stuff. And my dad would just go with it because, you know, sometimes I don't think he even realized what was going on. But I heard it and I was like, you know, yeah, I'd roll with it as well. I'd be like, yeah, man, thank you. You know what I'm saying? Like I said, I was always dressed in boys' clothes. I didn't look like a girl, so I can't blame them. But yeah, I came across loads of different comments from my friends' parents and stuff like that all the time. You know, they would constantly, do you sit down or do you stand up to go toilet? Do you? I'm just like, listen, yo, relax. I'm a kid. Stop, like, you know, asking me all these questions, man. You're sexualizing me in a way as well, man. It's a bit creepy. I didn't feel uncomfortable at the time, but when I think about it now, I'm like, boy, you put up with way too much, man. You should have told them, get lost and mind your own business. Never have I ever felt a way about myself at all. I'm in love with myself, and I feel like I've got good reason to be as well. I'm unique. I'm an individual who knows exactly what they want, and you know, I'm very open, and I will never stop being open until the day that I die. I was one of the best when it comes to sports in my school. I'm amazing at football. I'm amazing at basketball. I'm amazing at badminton, tennis, golf, whatever you name it, I can do it. And in terms of things like gymnastics, you know, I was doing cheerleading where I was a boy and I was lifting up the girls, dashing them in the air. People took it as how they took it. I had dreadlocks and then I chopped my dreadlocks off. Then I just had an afro. Then after the afro, I just shaved off all my hair, which everybody loved. I had like a little high top. Yeah, the girls loved it, you know. What can I say? I'm just a charmer. Year 5 with a very popular singer, Sierra. There was this rumor going around that she was a hermaphrodite. It turns out that I really don't think she is. I don't know where the rumor came from. But when it did come out, everybody immediately looked to me because this is what I'm trying to say. Even before I found out I was intersex, people already thought that I was a boy, girl. Like it was always he, she. Boy, girl, boy, girl, boy, girl. And that's what people used to call me from even back then. It's funny now that we've got the actual terminology to it. First of all, I was stupid enough to believe it without actually doing any proper research because I was a kid. I didn't care. But at the same time, yeah, I did kind of feel like maybe that's me because I didn't really understand the full, the full magnitude of what was being said. Hi, welcome to Deep. This channel goes a level deeper. Deep is a brand new YouTube channel that is dedicated to the amazing experiences of incredible individuals. We basically try and answer the questions that you always want the answer to, but you don't feel like you can. Pozrieš sačku, na pol saček sa ukazuje. Man. Ukážte mi na nejakých týchto pičisov. Myslím, že nebudú mať žiadne novinky. Takže Da Vinciho kód padá. No, tie dolomy sú väčšie ako Da Vinciho kód. A stabilizovať svoju psychiku. Je to so vnútoriti. Stále neviem, že som na tom psychicky zle alebo fyzicky zle. Som na tom aj fyzicky zle, aj psychicky zle. Asi to je tá správna odpoveď. Velosova neodhrala nič.
To je ďalšie nezmyselné video. What happened? I want to tell you about me and two hookers in an elevator and how there's a very important survival lesson in it all. My name is Jason Hansen. I'm a former CIA officer, and here's a story that's going to keep you out of trouble and keep you from getting robbed and maybe the living daylights beaten out of you. So many moons ago, I was in Las Vegas because every year some college buddies and I would go to Las Vegas to watch March Madness. And the place to be back in the day, it's called the Westgate now. I'm trying to think what it used to be, the Hilton, because it's changed ownership multiple times. But anyway, that was the place to go watch all the college basketball games. Had a great theater. You'd go in there, you get these $2 hot dogs. I don't drink, but I'm sure the beers were cheap. But it was a wonderful place, a big crowd. And these three other buddies of mine, we meet every year in Las Vegas and watch college basketball games. So one year, I get there, I go to my elevator, or go to the elevator. And by the way, at Westgate, it's not like that now. And it really wasn't as dumpy as I'm making it sound to be, but there'd pretty much always be hookers waiting in the elevator. And they would, pitch you want to have a good time, and I'd say no thanks, and I'd get in my elevator and go. Well, one time I just checked into the hotel, I put my stuff away, and I was going to meet my buddies to start watching some of the games. And as I exit my room, I see these two women exit a room very close to me, and all of us end up on the elevator together. Now, I'm no rocket scientist, but it doesn't take me very long to figure out what these women do for a living. And so they look at me, and without pretty much missing a beat, say, hey, you're looking for a good time, we saw you come out of that room, you want to go back there with us? And I say, oh, no, thank you, not interested, right? And to me, for religious reasons, for STD reasons, I would never in a million years do that, but I realize not everybody has a moral compass. How am I going to say? People can do whatever they want in this life. I would not recommend it, so I told these two women, no, thank you. And we were going down in the elevator, and of course, curiosity got the better of me, and I was like, so just out of curiosity, what do you charge? What do you charge, guys? And woman's exact words were, I would charge $500 and anything goes. And I just stood there and shook my head like somebody just told me the car wash costs $10. I didn't say anything. And they got off the elevator and went their way. I got off the elevator and went my way. Now, here's the important lesson. As I just mentioned, one of the reasons, besides religious reasons, not to get a hooker is clearly STD is the gift that keeps on giving. But also it is obviously a safety and security reason. If you go to that room, how do you know 5 guys aren't going to jump out and beat the living daylights out of you? Especially if you're overseas. You go overseas and perhaps you get butt naked, ready to have the time of what you think is going to be the time of your life, and then a bunch of guys jump out and kidnap you, or if you're lucky, they're just going to beat the crap out of you and take your wallet. So pretty much nothing good can come out of it, which you already know. With that being said, if you have a lack of judgment, an extreme lack of judgment, that's why you know self-defense skills. That's why you know hand-to-hand combat. Because what if the time you get attacked is when you've got nothing, is when you're naked? Now, should it be, you're gonna be with a hooker, that's not good. But maybe you've just gotten out of the shower in your home and you have a home invasion. Maybe you've just gotten out of the shower and you're getting dressed or something. And again, you hear the front door getting kicked in. It doesn't always get kicked in the middle of the night at 3 p.m. or 3 a.m. It might be 3 p.m. It might be whenever. That's why you've got to know hand-to-hand stuff. And that's why we've got good old Bob here. If you have watched any of my other videos, you know that I'm a big fan of the rat technique. If you want to see the rat fight book, get it below. Yeah, it's a no-brainer. You should know how to do it. But you don't have to remember 97 different ninja skills. You don't have to spend 12 years trying to get a black belt in karate or whatever martial art. So when it comes to hand-to-hand self-defense, what do we want to do? Well, we want to attack the vulnerable areas of a person's body, and we want to attack them fast. That is why punches to the throat are so effective. That is why I've trained many people, including women, who have stopped attackers twice their size, courtesy of a punch to the throat. That's why the eyes. Now, the eyes are obviously not going to kill a person, but when you poke the eyes like that,
they're going to grab their eyes and have an involuntary reaction. So then you can punch in the throat. Or then you can do a straight last, come out, and get them going, or rock you backwards, and then you can give them a kick in the groin, you can knee them, you can do whatever you want to do. So throat, eyes, groin. Of course, I love headbutts. Remember, when we're headbutting, we're going right in the center of our head. We're not headbutting with our forehead because we'll knock ourselves out. We're headbutting in the center, boom, pulling that guy's nose right in to the center of my head, and of course, we can add a good knee to bring him down. So remember those very simple self-defense moves I just showed you in case you ever find yourself naked when somebody tries to attack you, which, unless it's a home invasion and you're getting out of the shower, I can't think of any other ways unless the one we just described, but you better not find yourself in that position. If you want to learn more, make sure, as I said, click on the link below. I'm former CIA officer Jason Hansen. I hope you stay safe in this crazy and unpredictable world that we live in. Don't forget to like, subscribe, turn on that ring notification, and check out my other videos. Peknom hovne som sa to už je úplná katastrofa, do akého hovna som sa namočil. Ešte reálne pred jedným týždňom, alebo 10 dní dozadu, to ešte bolo relatívne stabilizované. Teraz je to extrémna katastrofa, čo sa stalo. Že 10 dní dozadu som nevidel hovna pred očami. Teraz vidím non-stop hovna pred očami. Absolútne, to je šokujúce, to je šok. Ja neviem. Ešte 10 dní dozadu to síce bolo zlé. Mal som očné problémy. A nevidel som hovna. Teraz non-stop vidím hovna pre istotu. Čo je toto za rok? To je chorý rok. Chorý rok preto lízačo. Ten vzduch, tento CO2, ten zlý vzduch musí to musí byť hlavne vzduch a alergia na sračky tiež. Čo je toto za rok? Čo je toto? Čo je toto za rok? Pola Riddick tu je znova.
To neexistuje. Niekoľko kokotov je tu. To nie je šanca dropnúť. To musí dať dokopy server, to neexistuje. Nedá pozor na pičný meč, čo? No the fucking way, man. No the fucking way. Konec. Veľa kokotov tam chodí na toho bossa, neviem odkiaľ sú berú. O 6. znova stáva, to si ho tiež zo mňa sračko. Má... Popravde to má tak ne, že... To, že mám hnové pred očami, to je viacej frustrujúce. Ideme naspäť, dáme tú levu. Nedropol som ten pičný meč, no. Čo, ako sme skončili? Som unavený z tejto sáčky, o polnoci to je za chvíľu, Čo s týmto pičným mečom? Rozbiť a poslať do pagody. Rozbiť a poslať do pagody. Musí to byť tým teplom, nenapadá nič lepšie. Vzduch ho musí devastovať, to je konec úplne. Aj tie hnoje. Ja neviem, čo sa s tými hnojemi stalo.
No, že komu ti to voláme nové podravného kalibru. Neviem, čo sa stalo. Ale viem, že hnoj sa rozmohli. Hnoj sa extrémne rozmohli. Prečo? Ja to nerozumiem. Ja to nerozumiem. Neviem rozlúsnuť tento rebus hnojom. Z ničoho nič sa stali viditeľnými jak hnoj. Prečo? Ja to nerozumiem. Šokujúce. Budeme útočiť tie žaby, keď som pavúk. No, radi pavúka. Da. Radi pavúka. Ладно. Двадцать особ, это бац. Ako, unavný som ako srakora z mankového zrna. No, asi sa ideme zrelaxovať trochu. Unavný som ako srakora. Piče za chvíľu aj tak hento, no má. Ešte máme hento, gata. Fuck. Band of the Chosen One. Band of the Mojo Lojo, I would say. Mojo Lojo. Isto si kocu. Isto si kocu. Fuck me. Môj mentalita ide do hovna. Som úplne zdevastovaný z toho hnoja. Prečo vidím non-stop predočený hnoj? Hnoj.
Okay, hlavu som sa to trošku. Fuck me. Skurvené hovno som sa trošku. Fuck. Definitívne môj konec. Chodím ako piče zvranutý. Piče zvranutý. Som myslel, že budeme kúpať Da Vinciho kódy. Ale výhoda je, že keď nebudem míňať Da Vinciho kódy, vieme čo to znamená. Nemíňať Da Vinciho kódy. To znamená, že budeme mať tónu peňazí na Adentusa. A kúpim Da Vinciho kód, ak ho kúpim, tak ho kúpim jedine 21. augusta. Len na to, aby som sa mohol viac venovať Last Epochu. A ideme dúfať, že môj stav, neviem, či je to zdravotný, aj zdravotný, že sa môj stav, môj globálny stav, že sa budem cítiť lepšie všeobecne v októbri. Neočakávam, že jediné, čo z toho dúfať, že september, október sa budem cítiť lepšie. Ku koncu septembra, október. A ak sa nebudem cítiť lepšie v októbri, tak už sa nebudem cítiť lepšie nikdy. Čo pochybujem, to už je koniec, to je finish. Tá degradácia, ktorú máme masívne. Extrémna degradácia. Extrémne rýchlo degraduje. Ešte pred 10 dňami, ešte 10 dní dozadu, to bolo relatívne OK. Pred 20 dňami to bolo úplne v kľude. Pred 2 mesiacmi som sa cítil úplne mazané. Teraz? To je koniec. To je koniec, ako sa cítim teraz. Môj globálny stav, psychika a fyzika dokopy je v katastrofálnom úpadku. A ak sa to nezlepší v októbri, do októbra to bude katastrofa, ak sa dožijem októbra. Ak sa dožijem októbra a v októbri sa to nezlepší, tak je konec. Je konec. Je konec. Neviem prečo, ale neviem sa vyrovnať s tým hnojom.
toto je to, čo ma najviac devastuje, je ten zrak. Ten zrak ma extrémne devastuje. Fantasmagoria. Extrémne problémy so zrkom. O Fantasmagoria. Čo to je za sračko? To je to mázané. Celý čas som bol v tom, že Da Vinciho kód budem tvrdo odkupovať. A nakoniec sa môžem vykadiť na celý Da Vinciho kód. Ak ho kúpim ho asi iba vtedy, ak začne vždy nejaká nová sračka. Nová League of Power Exile. Last Epoch sezóna 3. Keď sa bude rysovať niečo aktívne. A chcem čo najmenej času tráviť na hnitom tróne, vtedy si odkúpim. Aj vtedy je to otázne, vtedy je to stále otázne, pretože ako som povedal, ten ušetrený čas, reálne ten ušetrený čas nie je taký veľký, lebo som to počítal, hej, každý tretí deň nemusíš dávať dungeony. Každý tretí deň nemusíš dávať dungeony, hej. Ako ušetrený čas kontraktov nerátajme, hej. To je ten mizivý čas, to je 5 až 10 minút. Kontrakty, to je 5 až 10 minút. To je, v najhoršom prípade je to 10 minút. To je mizivý ušetrený čas, to je mizivé. A dungeony sú tých... Budem robiť každý jeden dungeon, hej, je mi to jedno, prvý, ktorý nájde. Dungeon mi rátajme v priemere, že to je pol hodina. Lebo asi pol hodinu to trvá. Málo kedy to trvá viacej ako pol hodinu, pokiaľ by som robil... hociaký. Dobre, aj keby to bola hodina. Aj keby to bola hodina, tie dungeony, ne. Čiže hodina není, je to pol hodina, reálne, je to pol hodina ušetrená. Každý tretí deň ušetrím pol hodinu. Plus každý deň ušetrím 10 minút. Ako si nemyslím, že to je niečo, za čo sa mi oplatí kupovať Da Vinciho kód. Lebo znova, není to ani na jeden mesiac. Keby to tí kokoti aspoň dali na 30 dní. Dajú to na 28. Dajú to na 28.
Môžete vaše svastiky, to už tiež nepotrebujem robiť. Títo poslední golemovia to fixnú. Ten ušetrený čas je fakt mizivý, ako mizivý ušetrený čas. Poprvé je to mizivý ušetrený čas. Po druhé, ako som povedal, to nevadí, že budem o niečo menej točiť Last Epoch, to je hodina. To nevadí, že budem o hodinu menej odsýpať Last Epoch každý tretí deň. Každý tretí deň hodina, každý deň, to je nič, to je zanedbateľné. Takže hovorím, ne. Ten DaVinciho kód nemá zmysel pre mňa kvôli týmto veciam. Nemá zmysel DaVinciho kód. Naozaj nemá zmysel DaVinciho kód. Takže je otázne, či vôbec kúpim 21. Na jednej strane môže byť spokojný, lebo ušetrím 450, takže nebude absolútne žiadny problém. Bez DaVinciho kódu si môžem dovoliť úplne v kľude aj 1500. Úplne v kľude aj 1500 dať za ten meč. Respektíve úplne v kľude si môžem 1000 dovoliť za ten meč bez DaVinciho kódu. Nemá zmysel DaVinciho kód. To je... Nemá zmysel pre mňa DaVinciho kód. Momentálne to vnímam, takže nemá zmysel. Nemá zmysel kúpovať hlavne 21. augusta popravde. Časy sú také, aké sú, aj tak na niečo odsypať. Ak ho kúpim ho iba 21. augusta, aj to už si myslím, že nie. Ja si už nemyslím, že ho zoberiem 21. augusta, pretože ten ušetrený čas je... Ten ušetrený čas je mizivý. Je to každý tretí deň okolo pol hodiny. Každý tretí deň okolo pol hodiny. Každý deň okolo 10 minút. To je... Tak nič. Nič iné mi to nedá. Nič iné mi to nedá. Treba počkať, kým to buffnú, alebo niečo sem pridajú, alebo niečo zmenia. Ale toto, čo tu je, no... To ma neláka už. Ja neviem, lákalo ma to predtým, ale... Ten ušetrený čas je mizivý. Ja sa nepotrebujem ponáhľať silou mocou. Ani zlá s epochom, ani s ničím, takže...
Mňa to hlavne lákalo preto, lebo som bol v tom, že si rýchlejší, že toto, rýchlejšie beháš, rýchlejšie lietáš. Ale... Nope. Tie benefity sú slabé. Tuto mali dať, že dungeonov máš viacej. Mali ti, že obnovuješ viacej. To podľa mňa zmenia časom. Keď zistia, že to nepredáva moc, tak to podľa mňa zmenia. Podľa mňa ti dajú väčšie obnovovanie. Budeš denne obnovovať o 900 viacej. Tu povedzme, budeš obnovovať tých 2700 a tu budeš obnovovať 1200. Alebo niečo budú musieť s tým spraviť, lebo toto je slabé. To je slabé. Ten Da Vinciho pás je slabý. Pre mňa je slabý. Možno pre niekoho je silný. Ale pre mňa... Tak áno, silný je pre teba vtedy, keď robíš. To znamená, keby som chodil do roboty, keby som pracoval niekde 8 hodín, 5 dní do týždňa, tak 100% potrebujem Da Vinciho pás. Pretože tam naozaj tá hodina ušetrená a všetky tie veci, to je kľúčové pre mňa. Nemám toľko času na to. Ale... Ne, ja nevidím zmysel v Da Vinciho kóde. Sa čudujem, že som v Da Vinciho kóde videl takú bombu. Ja z ňom nevidím ani hovno. Ani hovno má ako jedno nevidím. Ani hovno nevidím v Da Vinciho kóde. Ako videl som v Da Vinciho kóde silu. Teraz nevidím silu, iba nevidím v ňom nič. Nevidím v ňom nič, ani len petolizačia, to je ten problém. Nevidím absolútne nič v Da Vinciho kóde. Ten ušetrený čas je mizivý. Ako keby ti dovolili otvoriť dvojnásobný počet dungeonov. Keby ti dovolili dvojnásobný počet otvoriť každý deň, namiesto 2-4, potom by som v tom asi videl väčší zmysel. Pretože to už ti stačí každý druhý deň robiť dungeony, každý druhý deň. Už je do Berkantu, už idú. Tu stojíte ako pičelizači. Chore jedince.
Kukore jedince, čo? Kukore jedince. Tak to chodí v branži. To znamená, odkúpime za 1000 všetky tie bedne, artefaktové capiny. Poviem, zlepšenie, dúfam, že zlepšenie môjho stavu príde v októbri, ale to len dúfanie, také optimistické. Reálne som finishnutý. Zlepšenie nepríde v živote. Už to bude len horšie a horšie. Reálne už pôjdem len do pagody a do pagody. Totálne do hnoja. Že koniec. Už to rapidne razí. Už to rapidne razí do neznáma. A na jednej je dobrá vec, že nechcem Da Vinciho kód, pretože ušetrím. Stačí mi zarobiť znova iba 500. Všetko, čo zarobím nad 500. Všetko, čo zarobím nad 500. Je bonus, je do plusu. Všetko bonus do plusu, všetko bonus do plusu. Všetko bonus do plusu, do plusu. Ja už som bol taký vyrovnaný s tým Da Vinciho kódom, taký spokojný, že bude každý mesiac Da Vinciho kód. Nakoniec zistím, že pre mňa Da Vinciho kód je dosť nezmyselný. Stáva sa to. Tam im takto chodí v branži. Jednoducho takto chodí v branži. Dostane sa do stavu, kde zistíš, že Da Vinciho kód pre teba nemá veľký význam. Má veľký význam Da Vinciho kód.
Iba 81 síl? Dali nejaký promiskuitný nerv? Prečo sa z teba 81 sílu? What? Ale tak mám relatívne solidný počet. A tak budem mať dosť, ale... To je trošku také šokujúce. A tak budem mať tú tísku, už mám tú tísku a to pokoj, no. Ja mi sa portujú sem do Sandwormley. Pravdepodobne odtiaľ to vylizujú. Ako sme na tom? Čo mám hlavo? To je zaujímavé, ako rýchlo som, respektíve nie rýchlo, dlho som sa tešil. Je zaujímavé, že som upustil Da Vinciho trónu. Som bol na 100% presvedčený, že každý mesiac budem kúpovať Da Vinciho kód vždy prvého. Nakoniec som sa dostal do stavu, kde Da Vinciho kód, najprv teraz som chcel, že Da Vinciho kód kúpim 21. 21. to líznem, Da Vinciho kód až. A nakoniec sa dostávam do situácie, kde Da Vinciho kód aj neplánujem zobrať nikdy. Ako... Tie kontakty im budú najviac chýbať, že budem musieť v meste brať kontrakty, ale
kvôli naozaj tomuto kúpovať DaVinciho kód, kvôli kontraktom. Sa mi zdá trošku pritiahnuté za krekerku. Trošku pritiahnuté za krekerku. Trošku pritiahnuté za krekerku. Kúpovať DaVinciho kód kvôli tomu, aby som nemusel do mesta chodiť brať kontrakty. Trošku pritiahnuté za krekerku. Sa mi to javí. Trošku pritiahnuté za krekerku. To 50 cílov. To už bol viacej mázaný počet. Už nakoniec každý mesiac bude DaVinciho kód prvého. Keď sa dostali do stavu, nebude DaVinciho kód vôbec. Kadík DaVinciho kód. Nech si strčí svoj kód do zadku a vyťahne uchom. Má väčšie problémy ako jeho kód. You fuckers. You loonies. You bitch takers. Useless Machiavellis.
Bitch motherfucking skunglords. You needed to start it, you motherfuckers. What a bullshit fuckheads. Dobre, zoberieme tú poslednú várku preto lízačov. Dáme to dnu, nech sa to pridrží k týmto 277 bedňam. Okay. Nebo je Da Vinciho kód. Da Vinciho kód zlyhal. Da Vinciho kód je do pagody. Jednoducho povedané nebude Da Vinciho kód. Indeed, it's fascinating how it seems to show up at certain times. Indeed. Clear the healing shore for Minutrite. Very fascinating. Absolute mojo, man. Absolute mojo. Absolute mojo. Ah, Minutrite has finally arrived. Fascinating beast. What an amazing creature. It willingly absorbs so much contamination, despite how painful it is. Minutrite is so Akí powerful. bossovia sú. Keeps excluding, keeping the red fog from spreading further. Večer to hodil. We'll do our best. It's the least we can do. All right, enough chatting. Get ready. Nič chlapina, ty sa musíš vypnúť. Už si stačil na dnes aj tak. Ja si myslím, si pekne vylízaný. Ale... Stačilo ti na dnes, chlapina. Ty kurti to nezačali? Ty kurri hajzli. Extraction process initiated. Keep away from extraction units while operational. Hostile trespassers detected. Employees are encouraged to remove trespassers before damage to extractor units occurs. Takže Da Vinciho kód nebude. Nebude Da Vinciho kód. No tak to ma podaš.
Tá bomba vôbec nerobí nič. Ako funguje? Using attack skills takes time. Damaging a target using a control skill 5 to 3. To znamená... No, Detecting terminated management personnel. Remove this individual from the premises. Adventurers, thank you for coming to help in our efforts to kill Minitrite. The divine beast Minitrite flies all over Colossus, absorbing the red fog and cleansing the land. It is our duty to help heal the wounds that Minitrite has suffered from the Void. The Lightbringer Society wizards will use their magic to focus on treating Minitrite's wounds. In the meantime, we ask that you collect clear ichor from surrounding monsters. Some monsters produce a substance called clear ichor, which has special regenerative properties that help resist the Black Light's effects. If we can collect enough of this substance in the remedy mixer, we can use it to kill Minitrite. If you have trouble getting to the remedy mixer, find me or Laura in the swamp. We'll be happy to transport your clear icon for you. Ja nemám čas, to sa mi zase dá si jednu paketu. After the uranium fire extracted and processed, output quantity increased. Detecting terminated management personnel. Remove this individual from the premises. To astrálne videnie, tá sračka, to je... Musím to odovzdať, lebo to nestihnem. Šlak ma trafí.
detecting terminated management personnel. Remove this They individual detected from a the spike in the premises. red fog energy settling over the swamp. When the red fog is thick, strong water vapor will be released throughout the swamp. Use the swamp outlets for quick travel. Musím postaviť viacej tých jedál. We'll retreat Z from tých the rýb. swamp as well. I'll be back. Grillované ryby. To sú solidné veci. Adequate uranium volume extracted and processed. Output quantity increased. Destroy that device. At a time like this, stop them. Keep them away from the remedy mixer. The red fog totem's energy is too strong. We have to stop. Defeat the Arctic forces nearby and neutralize the red fog totem. Archean forces roaming the swamp and carry vials full of clear ice. Take these vials to them. Extraction complete. Extractors must complete cleaning and ventilation process before continuing operation. Please vacate. You arrogant. Outnumbered. You're no match for us. Ešte dneska sa o 6. stáva ako pičeli zači. Dneska dorazíme tie 300-kové. Otvoríme iba jednu bedňu. Nech
A začneme proces resetovania mínusu. Začneme proces resetovania mínusu. Ako reálne by som mal o 6 nie je špička, mal by som byť schopný o 6 dať 2000 minimálne. To znamená, mal by som byť schopný to dokončiť. Crisis averted. Now let's focus on healing Minutrite. Minutrite's breathing is slowly returning to normal. Well done. We healed a good amount of damage thanks to your help. Adventurers, please channel your energy into the healing magic circle. We'll keep collecting materials to help with our healing efforts. We appreciate your help. We'll set up a leap magic circle for your convenience. The Archeum Legion and Red Fog have caused many casualties. We need your help to care for the wounded. Ah, bitches. No nič, ideme to spraviť. To je 740 tu. Je to OK. To je 1400.
Máme solidné číslo na to, že je špička. $1707. Už máme 4 minúty. Takže dali sme solidné číslo. Oh no! Tarkas! Minutrite is in danger! We beat Tarkas, so Minutrite can get ready to take flight. Goddammit, man. To skurvené špičky. Oh no! Tarkas! Minutrite is in danger! Defeat Tarkas, so Minutrite can get ready to take flight. Ale 63% sú extrémne solidné čísla. Po 6 sa to fixuje a mali by sme to byť schopní fixuť o 6. A piče, hajzel tu bol. Hajzel nás osel. Čo tu ešte robí 2 minúty pred koncom ten hajzel? Ktorý namšený bastard. Čo sa to ešte vylizuje? Fuck, chorý bastard, sprostý. Čo sa to vylizuje? Čo mi berie kšefty? Dávaj ich pod svoje krídla ten hnis. Nahnesený vred. A bude to dobré, bude to skoro 2000. A nahnesený vred dal pod svoje krídla nejaké kšefty. Ale stále môžeme dať 2000. Nie sme ďaleko. Bo tu máme kšefty. Ja si myslím, že 2000 padne. Mi stačí jeden inžurnutý výzor. Nájdeme tu, si myslím.
A bol to kalkulovaný gambling, tak nevyšiel. Well done, everyone. 2023. Much better. Mini Tribe will depart soon. We'll need to keep our distance. It's dangerous to be too close when it takes flight. Treba nabiť pánovi Štolverkovi, nášmu Gargamelovi. Never tire of seeing the divine beast take flight. Amazing. 69, The 69. Lockbringer Society thanks you. Chýba nám iba Hope you can rely on us if Mini 1000. Tribe needs our aid again. 1364. To je nič, to dáme určite. 1364 všetko dáme, si myslím. O 6. Uvidím, možno nie. Uvidím, možno nie. Nikdy nevieš v tejto branži. Toto je tak nevyspytateľná branž. Že to nikdy nevieš, čo sa zomelia. V tej schizofrenii. Ideme napiť pánovi Štolverkovi, nášmu Gargamelovi, potom poléme kaktusy. Are you? Check out this new. Hi. Welcome. See you later. Je to nevyspytateľná slina. A poďme napiť pánovi Štolverkovi, nášmu Gargamelovi. To zoberieme preč tiež. Teraz idem povedať kšefty.
Kolujeme tie škorice. No. Nič, dáme to na 4 hodiny. Nastavím budíka. Si to neoplatí dávať na menej. No síce.
Ja asi ani... I guess tie očné problémy, ktoré mám, pohltili tie problémy, že plečníka so mnou. Pretože aj ja. A môj koniec sa aj tak blíži. Neviem, koľko času mi ostáva. Už to nebude veľa. Katastrofálne odchádzam do riti. Masívne degradujem. Prekernou rýchlosťou degradujem, prekernou rýchlosťou. Sa čudujem, že som tie hnoje, jak je možné, že som tie hnoje nevidel toľko rokov, oni tam vždy boli. Oni tam vždy boli a som ich nevnímal, jak je to možné? To nerzo. Asi cudy. Nedáva to zmysel naozaj to. Vždy tam boli, jak je možné, že som ich nevnímal toľko rokov. Čo je skľako? Nie je divné, že ich teraz vnímam. Divné je, že som ich toľké roky nevidel.
Takže len. Ja už sa nečudujem, že ich vidím, že ich vnímam, že tam sú. Ja sa čudujem, že som ich toľké roky nevnímal. Čo sa zmenilo? Čo tá očná alergia spôsobila? Čo spôsobila? What the fuck? What the fuck, man? What the fuck, man? Koľko stojí táto kokotina? Desať kusov. A jo, what? Desať kusov? To je hovno.
Man, to je 10 dní. Fuck. What? Šīs ir tableta. Entam je 10 za 5. Nećemo se zvati to. A ti prodávajú za 10 tablet za 5. What the fuck?
Wow. Co jdeme? Welke bonus? Precies welke bonus?
Koľko máme? Jasne voňavý segment, drsná káva. Drsná horka. Nič. Takže odčistujeme pagodu. Môžeme si spaliť veci. You have something to leave with me. Hand it over already. No. Máme si to určené. Dáme si budíka na 5:58. Nastavený je. No. Nastavený na 5:58, ok. Môžeme to zabaliť. Čiže zoberiem toto. No. Odchádzam. Ešte pozriem. Posledné fiasko. No. Vypneme. Zabalím. No. No. Balím.